Takže ahojte poslucháči podcastu Fotbal netradične. Tentokrát to bude naozaj netradične, nakoľko sme trošku v pozmenenej zostave. Chýba nám Vilko, ktorý si zobral dovolenku, takže verím, že ho to spatrične zastúpim a bude sa vám tento podcast páčiť. Spolu so mnou tu je Maťo, ktorého už poznáte. Čau Maťo. Ahoj, ahojte. A nový člen nášho podcastu Vlado, s ktorým sa už dlhšiu dobu poznáme. Čau Vlado. Ahoj, ahojte všetci. A môžeš nám takto na úvod povedať trošku niečo o sebe? Ako dlho fandíš Real Madrid, kde sme sa možno spoznali a tak ďalej. Nech sa páči. Tak, moje meno je Vladimír Radošovský. Realu Madrid fandím, dá sa povedať, od malička. Vždy som sledoval, vždy ma zaujímal tento klub. Hlavne v období pôsobenia Roberta Carlosa, jedného z najobľúbenejších hráčov mojich. Čo sa týka nášho poznania, tak poznáme sa, myslím si, že dobrých 10 rokov a poznali sme sa ešte pred fungovaním Hala Madrid SK. A spoznali sme sa cez člena Vlada Dančíka, s ktorým sme spolu cez jednu českú stránku, alebo československú vtedy, lebo slovenská stránka na články o Reále Madrid vtedy ešte nebola, tak my sme tam obidvaja prekladali články. No a vlastne odtiaľ je takéto naše priateľstvo, aj keď možno sa osobne viackrát nestretávame, ale teda poznáme sa dlho, píšeme si. Jasné, super. Áno, ale ja by som vyzvedol práve to naše osobné stretnutie, že ty si bol vlastne aj pri zrode nášho oficiálneho fanklubu La Peña Madridista de Slovakia. Ak si spomínaš, tak v Košiciach sme sa stretli na tom našom prvom zraze, kedy to vlastne všetko vzniklo. Takže áno, poznáme sa už dlhšiu dobu, takže vieme o sebe, nejaké turnaje sme spolu odohrali alebo sa zúčastnili našich turnajov, takže verím, že budeš prínosom pre naše podcasty a že dobre pokecáme. Ďakujem, dobre, verím super. Aj ja. OK, dobre, poďme sa na to pozrieť, že čo bude obsahom dnešného podcastu. Najskôr si zhrnieme teda posledné výsledky alebo aj výkony, ktoré naši hráči predviedli. Dlhšie sme sa nepočuli, takže určite máme si o čom povedať. Pozrieme sa na aktuálne dianie v La Lige, takisto aj v Lige majstrov. Zanalizujeme si blížiace sa konce zmluv, ktorí hráči končia v roku 2022, 30.6. Takže pozrieme sa na to a možno tak dáme taký náš pohľad, že s kým tak možno počítame aj do budúcna a s kým skôr nie. Dosť nosnou témou bude Eden Hazard a jeho aktuálna situácia. A takisto aj novinka u nášho najväčšieho konkurenta, nový tréner Xavi v Barcelone, takže tiež o tom pokecáme. A na záver si dáme také okienko s otázkami, ktoré ste nám vlastne poslali vy cez Instagram. Takže povenujeme sa asi nejakým trom otázkam. Prišlo nám ich viac, ale samozrejme ostatným sa budeme venovať aj tak postupne, možno aj nejaké špeciálne diely vymyslíme. Dobre, takže chalani, ideme na to. Posledné obdobie, čiže posledných 6 zápasov, 5 výhier, 1 remíza. Čo na to hovoríte? Spokojný zatiaľ? Maťo, začni kľudne ty. Ja som chcel práve, že nechať priestor Vladovi ako novému, ale nie, tak začnem ja teda. Ja som spokojný s tým posledným obdobím, tam vlastne, ak to berieme od tej reprezentačnej prestávky, tak si myslím, že to dopadlo dobre. A ako všetci vieme, tak pred tou reprezentačnou prestávkou tam prišli tie zakopnutia so Šerifom a Espanolom, ale odtedy si myslím, že Real sa vrátil k tej svojej hre. Možno nie v každom zápase to bolo dokonale, čo sa týka predvedeného výkonu. Mali sme tam možno aj trošku šťastie ako naposledy s Rajom v tom nastavenom čase, kde to Toni Kroos odkopával, ale vzhľadom na tie výsledky, tak si myslím, že môže byť spokojný. Bolo tam to víťazné El Clásico, čo je naozaj vždycky veľký úspech. Tam nejde len o tie 3 body z toho zápasu a vždy ide aj o tú prestíž. Samozrejme, tam sa potom nedá hovoriť, že by sme mohli byť sklamaní, keď sa vyhrá. Jedine škoda, to je tej remízy zo Sasunov, ale ako sme si všimli, tak myslím si, že to nebude nič ojedinele, že Real zakopla aj Barcelona a Atletico dosť kurióznym spôsobom v tom poslednom kole. Takže si myslím, že jedna remíza zo Sasunov až tak vzhľadom aj na tie ostatné výsledky nás nemusí mrzieť. Čiže celkovo s tým posledným obdobím ja som spokojný. Super, áno, presne tak došlo takému naštartovaniu po tých dvoch prehrách so Šerifom 1-2 a s Espanolom rovnakým výsledkom, teda 2-1.
Potom prišli vlastne výhry so Šachťarom 0-5, s Barcelonou 1-2, so Sassonou sme zakopli teda výsledkom 0-0. Nasledovalo Elche, výhra 1-2, so Šachťarom takisto 2-1 a s Vajekanom 2-1. Vlado, ty na to čo hovoríš? Tak samozrejme s výsledkami ako fanúšik som určite spokojný. S hrou a s prístupom niektorých hráčov nie. A takisto by som možno vyzdvihol aj trošku machinácie so základnými zostavami, kde zase ja som čakal, že bude trošku Ancelotti viacej striedať tých hráčov, bude dávať viacej priestoru. A hlavne, čo ma mrzí, tak to bol vlastne zápas ešte predtým, teraz sa bavíme o tých zápasoch, ktoré nasledovali po tých prehrách so Šerifom a s Espanolom, ale ešte ak by som mohol vrátiť sa, hlavne zápas v Espanole vo mne trošku evokoval taký hnev, že nechal sedieť Casemira vo ťažkom zápase, vonkajšom zápase, kedy predtým... A ten Casemiro je teraz taký otázny, lebo aj v našej fanúšikovskej základni prevládajú také rôzne názory, že jedna polovica možno tvrdí, že je OK, druhá polovica zase, že je nejaký unavený, že ak to vnímaš s tým Casemirom? Ja si skôr nemyslím, že je to, že by to bolo nejakým jeho herným výpadkom alebo jeho únavou. Ja skôr vnímam už celkovo ten štýl, ktorý Real predvádza v posledných zápasoch, tak viac menej stále stavaný na 8-ročnej, 7-ročnej koncepcii Krosa, Casemira a Modriča. A možno tam vidím trochu to, že všetky veľké kluby, či to bola Barcelona v minulosti, my, Real, teda v tej zostave týchto troch hráčov, keď mala Barcelona, Xavi, Iniesta, Busquets, tiež po čase prišlo ako keby taký syndrom vyhoretia. A práve tam si ja myslím, že by bolo dobré dať priestor niektorým hráčom a možno by sa pri tých hráčoch Casemiro ináč chytil ako v tej overenej trojici, v ktorej hrá. Takže tam to pre mňa prišlo, že skôr by som mu doprial viacej voľňa v ľahších zápasoch a v domácich zápasoch ako práve v ťažkom zápase, v zápase v Espanole a dokonca v zápase s Espanolom Ancelotti to, čo sám tvrdil, že teda pre Real je najlepšia taktika 4-3-3, tak s Espanolom porušil, lebo sme zastúpili so štyrmi záložníkmi. Bez Casemira, síce s Kamavingom, ale bol aj Modrič, Kroos a bol aj Valverde. Čiže tam skôr vidím ten možný kamín úrazu, čo sa týka aj toho samotného rozostavenia a plus k tomu vynechanie Casemira. Jasne. No, ale aby som sa teda... Keď vrátil k tým ostatným zápasom, tak samozrejme som rád za tie výhry, ktoré prišli. Čo možno ma mrzí, je počet strelených gólov, aj keď stále sme najlepšie strelajúci tým v La Lige, ale je vidieť, že tie posledné výhry ligové boli všetky 2-1, či to bolo Elche, či to bola Barcelona alebo Vallecano. Takže možno skôr som očakával viacej strelených gólov. Ale samozrejme výsledky sú fajn. Dôležité sú 3 body a dôležité je to, že na margo toho jedného zápasu k dobru sme lídrom tabulky. Super. Dobre, ďakujem pekne. Ja len dodám, že ako fanúšikovia Real Madrid si asi ťažko vieme predstaviť bez Casemira ten stred pola. Jednoducho, či sa rieši, že je vo forme alebo nie je vo forme. Možno tam mal nejaký ten výpadok, ale zároveň treba brať do úvahy to, že je to naozaj taký stabilný pilier v tom strede, akože nikto neodvedie tú prácu ako on. A verím, že teda teraz aj reprezentačná prestávka, uvidíme, tam dosť kľúčové obdobie prichádza po tej reprezentačnej prestávke. Neviem, chalani, či ste videli ten program, ktorý nás čaká? Videli. No, veľmi ťažký program, takže môžem sa potom povenovať v najbližšom podcaste aj tomu najbližšiemu programu. Máme teraz 2 týždne voľno, takže vytvoríme si na to priestor. Ale málo sme spomenuli to naše víťazné El Clásico. Máťo, ako vnímaš to El Clásico? No, bolo to už dávno, ale ja som, ak si spomínam na tie predzápasové pocity, tak aj vzhľadom na tú formu som veľmi nepochyboval o tom, že bude víťazné. To som nepochyboval, ale zároveň som ani nemyslel, že to bude takým úplne jednoznačným výsledkom, že ich rozbijeme 3-4-5-0. Ale svedčí o tom aj to, že môj dobrý kamarát je fanúšik Barcelony
a pred zápasom mi poslal tiket, že stavil na Real, takže aj vtedy som mal z toho taký pocit, že asi teda ani tí fanúšikovia im veľmi neveria. Mne sa to inak páči, že sú dosť objektívni teraz tí fanúšikovia Barcelony, že jednoducho tú situáciu sa nesnažia vidieť cez nejaké rúžové okuliare, ale povedia napriamo, ja som tiež v kontakte s niekoľkými, a povedia napriamo proste, že ako to je, to sa mi páči u nich, že sú fakt, že objektívni. No a aby som to teda dokončil, no, tak ja si myslím, že v tom El Clásiku Barcelona mala aspoň ten prvý polčas trošku viac hry, trošku viac tú loptu, ale ja si myslím, že to vôbec akože nevadilo, však futbal sa nehrá na držanie lopty. O tom sa Barcelona už veľakrát presvedčila. A znova, Vinicius podal podľa mňa dobrý výkon, rovnako tak v defenzíve, Alaba a Militao, nevrajím, že boli excelentní, ale zastali si to svoje miesto, škoda to jedného gólu. A veľmi sa mi páči na Alabovi, že dokáže podporovať tú ofenzívu nielen v tom zápase s Barcelonou, a celkovo som si to všimol aj vo viacerých stretnutiach, že často sa presunie aj do ľava a hrá takého falošného ľavého beka, sa to tak dá povedať. A zároveň som nevidel, že by bola z toho nejaká obrovská chyba, prepadnutie na úkor tej podpory ofenzívy zatiaľ od Alabu. Takže si myslím, že ten Alabov gól bol aj veľmi zaslúžený z tohto hľadiska, pretože to bol kvázi, keby tam nešiel, tak ten hráč by tam asi chýbal, keďže tam nie som si úplne istý, ako bola tá situácia, ale nezdá sa mi, že by tam nabiehal takto podobne ako Alaba. Takže toto sa mi veľmi páčilo, aj ten výkon defenzívy, a myslím si, že v závere sa to možno dalo postražiť trošku lepšie, ale ukázali sme, že vieme hrať až do konca, aj napriek tomu veľkému nastavenému času, že sme ten tlak, respektíve tlak, no ak sa to tak dá nazvať, čo tam Barcelona potom ešte skúsila, vedeli si ustrážiť a neprišlo tam nejakej veľkej chybe vzadu. OK, super, ďakujem. Vlado, ty ako vnímaš El Clásico? Tak ja som sa na El Clásico veľmi tešil. Bol som zvedavý popravde na výkon Barcelony v takej zostave, v oklieštenej zostave. Na druhú stranu som čakal väčší rozdiel vo výsledku. A celkový dojem z hry na Nou Campe, si myslím, že aj keby nastúpilo Bčko, Barcelony sa hrá vždycky veľmi ťažko. Už len z toho, aký je to široký a veľký štadión a jednoducho, ako tá Barcelona dokáže využiť tú šírku toho štadiónu a ako dobre samozrejme domáce zápasy hrajú. Takže to je na margo tej zostavy. Na druhú stranu naozaj čakal som lepší výsledok a čakal som viacej gólov, lebo aj tá hra tomu nasvedčovala. No, trošku som zostal sklamaný následne z druhého polčasu a hlavne čo sa týka striedania, lebo vystriedali sme, alebo Ancelotti siahol len na jedno striedanie do 87. minúty. No a tam si myslím, že by mohla byť trošku väčšia opäť, tak ako keby výmena tých hráčov, alebo dávať viacej priestoru iným hráčom. A následne opačne Barcelona po príchode Aguera a Sergio Roberta ožila. Naozaj tam sme boli pod tým tlakom, kedy naozaj Barcelona prezala tú hru, hrala lepšie. My sme boli tlačení. A v tom momente som, práve preto som spomínal, že by mohla byť väčšia obmena tých hráčov aj v takýchto ťažkých a dôležitých zápasoch, lebo badal som na Modričovi aj na Krosovi väčší typ únavy ako v iných zápasoch. Predsa horšie sa hrá bez lopty ako s loptou a naozaj od tej 70. minúty, keď 72. keď vystriedali, tak Barcelona mala do tej 85. minúty sústavný tlak, kedy sme sa naozaj nevedeli dostať do toho tempa, do tej hry. A tam som videl naozaj na tej našej strednej zálohe, že je problém, že tam chýba ako keby fyzická kondícia alebo nejaké tie baterky k tomu, aby hrali ďalej, aby sa posunuli viacej dopredu. A čakal som práve tým striedaním Valverdeho, že práve sa posunie do stredu. No opačne, on tým, že vystriedal Valverdeho, ale Valverde hral stále práve krídlo na mesto Rodriga. Takže tak. možno v tom bolo také menšie sklamanie. Ale samozrejme výsledok dobrý, 3 body sa počítajú a verím, že aj druhé El Clásico doma ovládneme takýmto spôsobom. Jasné. Tiež mám ten názor, že vlastne Real Madrid si odohral to, čo mal. Hej, 3 body sme splnili, to bolo veľmi dôležité. Musíme uznať aj to, že to bol asi zo strany Barcelony ich najlepší výkon v sezóne. Hej, sem tam akože
pozriem sa aj na zápasy Barcelony, ale aj tak s fanúšikmi, s ktorými som ja v kontakte, tak tiež tak uznali, že proti Realu zatiaľ to bol ich akože najlepší zápas. Takže mali sme to ťažké a áno, na Camp Nou sa nikdy nehrá nejak ľahko, ale zvládli sme to nakoniec a to je to podstatné. Dobre, super, poďme ďalej. Téma La Ligy. Sledujeme určite dianie, je to veľmi napínavé v tých popredných priečkach. Momentálne nám patrí druhé miesto. Máme samozrejme aj zápas v dobru na Real Sociedad. Ako vnímate, chalani, teraz to aktuálne dianie? Čo hovoríte na týmy ako Real Sociedad, Sevilla? Čo očakávate od týchto týmov? Udržia si dlhodobo túto formu? Maťo? No, ten Real Sociedad má veľmi zaujímavý tým. Ťažko povedať, či si udržia formu do konca sezóny, ale majú kvalitný tým, možno tam nemajú až také mená, niektoré, čo by boli až také známe, ale napríklad len to, že ten obranca Robin Le Normand sa stal vlastne hráčom mesiaca v lige, v La Liga, ak sa teraz nemýlim. Tak ale to hovorí samo za seba, že dokázal kvázi neznámy hráč pre niekoho získať také prestížne ocenenie, takže ja si myslím, že ten tým je poskladaný veľmi dobre, majú tam mladých hráčov ako Oyarzabal, ktorý už je teraz veľmi kvalitný, kvalitných obrancov, je tam David Silva, to určite pozná každý stále, aj napriek tomu svojmu veku je veľmi, respektíve stále veľmi kvalitný a dokáže byť takým rozdielovým hráčom. Takže ja si myslím, že ak Real Sociedad ostanú zdraví tí hráči až dokonca, že vzhľadom na súčasnú situáciu v La Lige, kde v podstate Barcelona už nie je naďalej medzi tými top dvoma týmami, troma, dá sa to tak povedať, aspoň na tie doterajšie výsledky a výkony, tak môže tam prísť prekvapenie, môže klub ako Real Sociedad kľudne postúpiť do Ligy majstrov, videli sme, že aj Getafe pred dvoma sezónami, či tak nejako troma, bojovalo o Ligu majstrov, ale tento Real Sociedad si myslím, že má asi väčšie ambície, čo sa týka Sevilla, tak Sevilla tiež každoročne je tým, ktorý bojuje o tú Ligu majstrov, veľakrát sa aj dostala do skupiny, aj potom vždycky skončí tretí a vyhrá tú Európsku ligu, ale to už je vlastne druhá vec, ale sú to týmy, ktoré podľa mňa v tejto sezóne majú veľkú šancu, možno aj na úkor tej Barcelony postúpiť do Ligy majstrov, aj keď akože nechcem byť nejaký drzý, alebo že som sa vysmieval teraz Barcelone, ale vzhľadom na tú sezónu, ako prežívajú, tak si myslím, že to nie je úplne nereálne. Ťažko povedať, uvidí sa veľa aj čo sa stane teraz príchodom Xaviho, či ten tým ožije, alebo to pôjde ďalej v takých zabehnutých kolajach. Ale ak sa pozeráme teda na tie dva týmy, tak vzhľadom na to, čo predvádzajú, by som nebol prekvapený, keby im nakoniec sa ušlo to miesto v tej prvej štvorke. Super, Vlado, ty ako vnímaš formu týchto dvoch týmov aktuálne? Tak čo sa týka Realu Sociedad, tak je to taký druhofandiaci tým pre mňa v Španielsku. Lebo poviem takú pikošku, veľakrát som napríklad obľúbenú hru, ktorú hrá veľa z nás FIFU, práve začínal za tento klub. A práve preto, lebo sa mi páči ich koncepcie a systém ku výchove mladých hráčov. Veľa sa hovorí o tom, ako La Masia vychováva v Barcelone mladých hráčov, veľa sa hovorí o tom, ako my máme veľmi veľa talentovaných hráčov, ale málo kedy som naozaj započul niekoho povedať, že Sociedad má svojich veľmi dobrých a kvalitných hráčov. A keď niekto sleduje nielen svoj obľúbený klub, ale širokospektrálne tie kluby, ktoré sú v španielskej La Lige, tak Sociedad je jeden z mála tímov, ktorý si roky už drží ako keby jednu a tú istú základnú zostavu na margo pár výmien alebo pár obmien hráčov. Čiže podľa mňa toto, že kde je v tejto sezóne, alebo napríklad aj v minulej sezóne, že mal výborný začiatok, ale Sociedad sprevádzali zranenia, tak ako Maťo povedal, ak tento rok sa im zranenia vyhnú, tak ja si myslím, že je to jeden z tímov ašpirujúcich na to, aby oberal Atletico Real Barcelonu obody. Takže pre mňa je Sociedad v očiach takých, že naozaj hrajú veľmi dobre, hrajú dobrý futbal, kvalitný futbal, ale oni ako keby stávajú na tom, že dlhodobo hrajú s rovnakými hráčmi a jednoducho ten štýl futbalu sa v nich ako keby zakoreňuje. Tým pádom sa to odráža aj na tom ich štýle futbalu. A takisto sú konkurencieschopní aj v Európe, nielen teda v španielskej lige.
Takže na Margo Sociedad ja vnímam tento klub takto. A páči sa mi jej filozofia a aj to, ako vlastne sa stávajú k hráčom. Ako posúvajú hráčov vlastne z B tímov, alebo teda z tých ich mládežnických kategórií postupne do toho klubu. Super. Čo také Atletico? Tiež to asi nie Atletico z minulej sezóny? Není. Není to Atletico z tej minulej sezóny. Myslím si, že Atletico minulý rok podľa môjho názoru malo trošku šťastie na to, že vyhralo ligu. Pretože ja Atletico vnímam posledné 2 roky ako klub, alebo doslova aj 3 roky ako klub, ktorý padá na úrovni. Mne je celkovo tréner Atletica Diego Simeone nesympatický, aj nesympatický ten jeho štýl futbalu. Možno zo začiatku to bol dobrý štýl alebo funkčný štýl, vedel oberať v rôzne veľké týmy obody, ale postupom času myslím si, že tak ako sa dá prekúknúť tiki taká, ako sa dá prekúknúť na štýl futbalu, takisto sa dá prekúknúť aj futbal, ktorý predvádzalo Atletico. Takže takisto si myslím, že Atletico tým, ako má aj ťažkú skupinu v Lige majstrov, že bude postupne strácať aj prípadným postupom ďalej body. Takže ok, tak. Super. Dobre. Ako sa nám teraz pozerá na tabuľku strelcov? Prvý Benzema, druhý Vinicius. Máte, ako sa pozeráš na toto? Vydrží vám to? Vydrží to tejto dvojke strieľať aj naďalej? Dá sa povedať, že to asi aj najúspešnejšia dvojka v celej Európe. Momentálne. Takže. Momentálne určite áno. Myslím si, že to vydrží. Takto. Vinicius môže už len napredovať. A myslím si, že ešte bude. Že tých 45 miliónov, čo zaň Real zaplatil, nebol len tak vyhodených do vetra. Ale ako sme už vraveli predtým, ešte aj keď som točil pár podcastov len s Prážom a so Samom, tak sme sa o tom bavili, že na Viniciusovi, od Viniciusa sme nemohli očakávať, že on príde do Reálu ako 18-ročný chlapec 19 a bude hneď ťahať celý Reál. Hej, on to ani nemal vlastne robiť, len to tak vypálilo, že potom odišiel Ronaldo, prišla tam akási kríza. Ale vidno, že ten čas, ktorý strávil v Reále, mu iba len prospel. Stále je to chlapec, ktorý má 20, 21, teraz ma opravte, nie som si úplne 21, istý. Áno. 21, takže stále má pred sebou celú kariéru. Hej, to si ľudia možno neuvedomujú asi vzhľadom na to, že za aké peniaze prišiel do Reálu a vzhľadom na to, že akú má možno priamu konkurenciu na tom poste, že on by tam mal byť to číslo 1, ale proste musíte si to tak zobrať, že má 21 rokov, celú kariéru pred sebou teraz začal žiariť a to neznamená, že keď teraz bude mať 2-3 horšie zápasy, že nie je to hráč, lebo on jedného času môže byť hráč, ktorý bude ašpirovať na zlatú loptu každý rok. Ja neviem, že to bude taká dominancia ako pri Ronaldovi, ale môže to byť jeden z úplne top 5 najlepších hráčov na svete pokojne, ale stále má na to čas a aj napriek tomu už teraz 21 rokoch ťaha Real Madrid spoločne s Benzemom. Takže toľko k Viniciusovi. A čo týka Benzemu, tak tá tvoja legendárna veta, čo aj Ancelo, ty si požičal, neviem, kedy mal čas vlastne pozerať tento podcast. Poslal som ho cez WhatsApp, vieš. Zreje ako víno. Tak si to povedal, nie? Áno. Tak to je vlastne pravda, až sa mi to trošku nehodí, že takto si to trafil, ale nie. No, Benzema určite ešte môže potiahnuť 2-3 roky na tejto najvyššej úrovni vzhľadom na tú jeho kvalitu, formu a evidentne aj životosprávu, bo keby to nejako zanedbával, tak asi by nehral na takejto úrovni. Takže si myslím, že táto sezóna pokojne je tá budúca, vidíme, čo sa stane v lete, pravdepodobne sa posilníme ešte viac, môže byť pre Real znova veľmi úspešná a dovolím si tvrdiť, že Benzema bude najlepším strelcom tejto sezóny, nielen Španielsku, vidíme, či sa mu to podarí aj celkovo v Európe, aj keď Lewandowski je naozaj obrovská konkurencia, tam si skôr myslím, že asi ten Leva ho predbehne, veď už teraz má 23 gólov alebo 22 na konte a to odohral 15 zápasov cca, čiže to už sú fakt iné čísla, to sú možno také Ronaldovské a Messiovské čísla, ale popri tom Lewandowskom, tak si myslím, že Benzema bude s ním asi najlepší strelec v Európe, takže neobávam sa o ten útok. Otázne je, že kto si tam k ním sadne ten tretí, či sa k ním niekto dá rovnako do noty, ako sú oni dvaja teraz spolu, to by už potom bolo ďalšie, možno BBC, hej, to už by sme asi aj veľa chceli. Zatiaľ sa tam hľadá to druhé krídlo, ale zatiaľ si chlapci stačia a znova, to budeme asi vždycky opakovať, aj sme sa presvedčili za posledné 2 roky,
že to najdôležitejšie je teda zdravie a kým, ak sa nezrania, čo dúfam, že sa nezrania, tak si myslím, že toto môže byť ich sezóna. Ok, super, ďakujem. Vlado, prosím ťa, ty ako vnímaš tie začiatky Vinícia? On bol dosť odpisovaný aj v podstate z nášho tábora našimi fanúšikmi, takto z úvodu. Je možno smola, že hneď bol porovnávaný, dajme tomu, možno s nejakým Bapem a tak ďalej. Že ako si ho ty vnímal takto hneď do začiatku? Že bol si sklamaný najskôr, alebo si ešte veril a dúfal, že sa stane to, čo sa stalo teraz, že už je tam dosť veľký progres? Skús nám povedať k tomu niečo. Čo sa týka Viniciusa, alebo tak trošku obšírne, čo sa týka väčšiny mladých hráčov, vždy verím v to, že dostanú veľa priestoru. Či to bol Vinicius, či to bol Brahim Diaz, či je to teraz Kamavinga, či to bol Takefusa Kubo. Jednoducho sú to hráči, či to bol Odegaard, ešte spätne, takisto Ceballos. Sú to hráči, ktorí ma vždy potešili, keď Real siahol pre nákup takéhoto hráča. Pre mňa ako fanúšika, alebo celá tá filozofia vychovávanie tých mladých hráčov je viac dôležitá ako nakúpenie si ako keby hotového hráča alebo nejakého hráča, ktorý stojí veľmi veľa miliónov a príde ako hviezda. A presvedčil som sa na margo toho aj pri Hazardovi. Prišiel, podá sa povedať, najlepšej sezóne a vidíme, aký úspech viac menej v Reále má. Takže preto ja som bol som veľmi rád po príchode Viniciusa, takisto som bol veľmi rád po príchode Rodriga, toho som nespomenul. A veril som, že ich budem vidieť častejšie a častejšie hrávať spolu a práve s Benzemom, ktorý im nielen na ihrisku, ale aj na tréningu dokáže odozdať veľmi veľa cenných skúseností. Takže Viniciusa som vnímal tak, že chcel som, aby pravidelne hrával, aby nastupoval do čo najviac zápasov, či už z lavičky, ale hlavne v základnej zostave, pretože to je pre toho hráča to najlepšie, začať od začiatku, učiť sa zachytávať tempo zápasov rôznych súperov, rôzne štýly. A postupne sa to aj potvrdilo, minimálne teda no, iba v prípade Viniciusa. A to o to viac ma to mrzí, že hráči ako Rodrigo toľko priestoru nedostali, hráči ako Brahim Diaz takisto nie. A na margo nich viac menej stávame na tom úspešnom a overenom zložení, ako je Kroos, Modrič a Casemiro. A ak ešte v tomto môžem pokračovať, tak mrzí ma to už len skrz toho, že držíme si hráčov, ako je Isco, ako je Asensio. Zajednak z ekonomického hľadiska je to pre mňa nezmyselné držať takýchto hráčov, ktorých herný čas je dokopy 10 zápasov za sezónu. A na druhú stranu posielame mladé talenty, ktoré potrebujú minúty síce do tímov na hosťovanie, ako je AC Milanu, kde Brahim pravidelne hráva, Takefusa hráva v Majorke pravidelne. Ale skôr si myslím, že lepšie by bolo hrať v tom tíme, ku ktorému boli pre niečo kúpení, lebo sú talentovaní, lebo sú dobrí. A potrebujú hrať v tom tíme, ktorým štiepi tú filozofiu a ten štýl futbalu. Nie hrať v iných. Lebo vidíme to, v životo vidíme na Ceballosovi, na Odegaardovi. Ceballos v Betise perfektný futbalista, príchod do Realu Madrid a trápenie. Odegaard to isté. Každé jedno hosťovanie v síce horších ligách, potom lepšia liga Arsenal, ale myslím si, že je to solidný futbalista, solidný hráč, ktorý len potreboval tú hernú prax a jednoducho tie minuty, aby sa do toho štýlu dostal. Len čo sa týka Odegaarda, takisto Iska, tam je skôr na diskusiu to, že my jednoducho nehráme štýlom na ofenzívneho záložníka. My hráme štýlom na jedného defenzívneho a dvoch klasických tvorcov hry. Nie na ofenzívnych tvorcoch. A práve preto napríklad ja som sa veľmi tešil tých sezón, keď Mesut hrával za Real. Len aj Mesut viac menej pohorel na tom, že ten systém ofenzívneho záložníka sme viac menej mali len pod Mourinhom. Takže to boli aj najplodnejšie sezóny, keď boli Mesut u nás. Tak boli. To bol pre mňa najkrajší zážitok sledovať španielskú ligu a ten gólostroj, ktorý sme predvádzali. Mesut Ronaldo, že? Tak. Takže tak. No a aby som teda neodbehol od tej témy, tak tie začiatky toho, aj keď som síce už odbehol, ale tie začiatky toho Viniciusa som bol taký na ihlách, lebo bol to, možno sklamem viacej ľudí v tom názore, že Brahima som dával ešte trošku pred neho. Naozaj Brahim sa mi typologicky ako hráč, Španiel, štýlovo, lopta na nohe,
tam naozaj nie nadarmo ho prirovnávali k druhému Messimu. Takže Brahim sa mi ešte viacej pozdával, ale takisto Vinicius bol ten typ, kedy som chcel, aby dostával tie minuty, a to sa potvrdilo, a netrpezliví ľudia ho odpisovali a my trpezliví, ktorí sme verili, že mladý hráč potrebuje 2-3 sezóny, kedy bude hrávať, kedy sa mu vštiepi ten štýl a dostane hlavne ten support, tú podporu od trénera, fanúšikov, tak teraz zbiera ovocie. A ja verím v Maťove slova, že o 2 o 3 roky budeme si pravidelne s popcornom sadať pred televízora a byť si istý, že Vinicius vyhrá zlatú loptu. Super. Ono, taký najdôležitejší prívlastok pri tomto je možno aj taká dôvera. Veľa záleží od trénera a to, či dôveruje tomu mladíkovi. Ja príchodom Ancelottiho určite vnímam aj ja to, že ten Vinicius sa naštartoval, lebo možno mu aj ten Ancelotti dal niečo iné ako Zidane, to sme už aj spomínali vlastne v tom predchádzajúcom podcaste. Ale dá sa povedať, že tá dôvera je veľmi dôležitá, že či mu vôbec ten tréner dôveruje, či mu dá tie minúty a potom je to už na tom hráčovi, ako to uchopí. Ale v prípade Vinícia to teraz dosť zafungovalo a podľa mňa všetci fanúšikovia si prajeme, že aby o tie 3 roky ten Ballon d'Or bol zdvihnutý ponad jeho hlavu. Takže uvidíme. Dobre, a Vlado, Benzema, dal by si mu zlatú loptu? Objektívne teraz skús. Objektívne. Objektívne nie. Pretože myslím si, že si ju viacej zaslúži Lewandowski za to, čo roky rokuce za sebou predvádza. Na druhú stranu nie je to v tom rozptyle moc veľkom, že by to bolo 70-30, je to 51-49. Verím v to, že Benzema vyhrá tú zlatú loptu, lebo vo mne, tí, ktorí ma poznajú, tak panoval vždy názor, že Benzema je roky najlepší útočník na svete a bol roky najlepším útočníkom na svete aj pri Ronaldovi, aj Baleovi. Lebo to, že Ronaldo dával veľký počet gólov, že Bale dával veľa gólov takisto, tak to je vlastne zásluha Benzemu. Vždy som na to tak pozeral, pretože on robil tú dôležitú robotu v tom útoku na to, aby vytváral priestor týmto dvom hráčom. Takže Benzema teraz ukazuje to, že nie je to len hráč zablokovaný, ktorý potrebuje, alebo ktorý musí mať okolo seba strelcov, krídelníkov, ale ukazuje teraz to, že aj bez tých krídelníkov stále on je ten hrotový útočník, alebo teda ten stredný útočník, ktorý vie strieľať góly. A nemusí robiť len tú špinavú robotu napríklad nejaké megastar alebo megahviezdy. Takže možno v tomto by som mu tú zlatú loptu určite dal aj z princípu toho, čo predvádza vo francúzskom národnom týme. Len čo sa týka tej objektivity, ak sa na to naozaj mám pozerať ako nie fanúšik Realu Madrid, ale objektívne, tak Lewandowski je to percento za tie stabilné roky, naozaj stabilné roky, ktoré on dáva v priemere tých 40 gólov za sezónu. Akurát tam u Lewandowského trošku stagnuje ten národný tým. Ale tak Polsko moc tých kvalitných hráčov po odchode Pišteka, Blaščekovského a tejto zlatšej generácie teraz nemá. No, jasné. S tým súhlasím. Dobre, tam Maťo, ešte, áno? Ak na to nadviažem, tam je podľa mňa ešte jeden problém, že vlastne za minulý rok sa neudelila tá zlatá lopta. Myslím si, že za minulý rok by si ho Lewandowski zaslúžil určite. Jednoznačne, a tým pádom by nebol taký tlak na to, že ho musí vyhrať teraz. To je pravda, toto máš to pravda. To by bolo podľa mňa úplne najlogickejšie a také riešenie, ktoré by bolo najlepšie pre všetkých. Aj v záujme nejaké neutrality, že Lewandowski by mal získať tú zlatú loptu za minulý rok a tento rok by som ju dal Benzemovi. V tomto ste bol skoda tomu, áno. Bolo by to aj férové ku všetkým, podľa mňa. Myslím si tiež, a hlavne Karimovi asi nenapomôže ani to, že tam nebol žiadny klubový úspech. Sice tam vyhral tú Ligu národov s Francúzskom, a dokázal to svoje vodcovstvo, že dokáže vlastne viesť aj ten národný tím, nielen ten Real Madrid. Takže určite by si to Karim zaslúžil, ale asi sa zhodneme na tom, že teda by sme to dopriali tento rok tomu Levovi. OK, téma Ligy majstrov. Aktuálne sme teda prví po tomto poslednom odohratom zápase. Ako vnímate zatiaľ tú formu, chalani? Vlado, kľudne môže začať ty. Čo sa týka formy v Lige majstrov, tak samozrejme som prekvapený z toho výsledku so Šerifom doma. Asi všetci. To...
Neviem, čo ste prekvapení, veď taký zápas aj nehral. No. Skutok sa nestal, hej? Tak. Na Slovensku to poznáme. Tak áno. Tak to áno. Tam som prekvapený. Na to som, dá sa povedať, aj v tých začiatkoch toho, keď sme komunikovali o tých výsledkoch, aj narážal, že na takomto štýle futbalu sa veľa veľkoklubov na takomto štýle futbalu veľa veľkoklubov zakoplo, že jednoducho príde tým, ktorý nepredvedie nič, ktorý jednoducho sa stiahne, zavre sa, proti ktorému sa veľmi ťažko hrá, veľmi ťažko sa ho otvára, to, aby sa vysunuli, aby oni trošku presovali a dali tam to miesto, a ktorý jednoducho hrá len na tie protiútoky. No a na margo toho takticky, niekto to tam možno nevidel, ale veľmi dobre zvládnuté od Šerifu, pretože práve to, že sa ten klub nechá dlhšie zavierať, tak núti a nútil aj Real, aby sme sa čím ďalej tým viacej posúvali dopredu, aby sme aj tú obranu viacej vysúvali, lebo sme boli v tom tlaku, v tej eufórii, že áno, podarí sa to, dáme ten gol. A to je to, čo Šerif dvakrát využil. To veľké prepadnutie, to, že sme neostali trpezliví a že jednoducho nehrali sme si ten svoj štýl. A sklamaný som aj hlavne z koncovky. Tam jednoducho, toto sú kluby, kde si keď si vypracujeme 30 streleckých pokusov a z toho 11 na bránu, tak musí byť 5 gólov. Na toto okolité kluby mám taký pocit v Európe, ako je City, ako je Bayern, jednoducho využívajú. Oni proti týmto slabým tímom dokážu dať 5-6 gólov bez problémov, si myslím. Takže toto ma trošku mrzelo v tomto zápase, čo sa týka Ligy majstrov. Ale Myslím si, že postúpime úplne v kľude a myslím si, že nadviažeme veľmi dobrým výsledkom na tú našu formu, ktorú máme teraz práve v zápase v Tiraspole. OK. Myslím si, že postúpime z prvého miesta? Ja si myslím, že hej. Môj predpoklad je taký, že vyhráme v Tiraspole vyšším výsledkom. Verím, že Ancelotti sa nebude báť experimentovať so zostavou. Verím, že zachová štýl 4-3-3, lebo dvakrát, keď experimentoval, tak dá sa povedať, dvakrát sme na tom pohoreli. Ale verím, že dostanú hráči priestor od začiatku, ako je Kamavinga a hlavne teda samozrejme Vinicius, Benzema. A rád by som pri tejto forme videl hrať aj Asensio. OK. Maťo, tvoj názor na tú formu v Lige majstrov? No tak z troch zápasov 3 výhry, keďže ten jeden sa nestal. Ale nie. Ty si to tak sugeruješ do tej hlavy. Že sa to naozaj nestalo. OK, a ako to typuješ? Postupíme z prvého miesta? Maťo nám asi vypadol. Nevidím ho už ani ja. Áno, asi to seklo. Dobre, nevadí. Čiže, Vlado, ty si spomenul, že teda podľa teba postupíme z prvého miesta. Posledný zápas Interu Miláno. Aký je to tvoj tip na výsledok? Ja si myslím, že s Interom doma remizujeme, ale len kvôli tomu, lebo verím vo víťazstvo v Tiraspole. Tým pádom budeme mať 12 bodov, postup istý a ten zápas s Interom doma nebude musieť byť pod takým nejakým tlakom, ale to bude, dúfam a verím, že zase ďalší zápas, v ktorom opäť dostanú priestor hráči, ktorí pravidelne nehrávajú. A rád by som možno videl konečne aj Iska v základnej zostave v prípade Hazarda. Takže verím, že ten zápas doma s Interom neprehráme, tak aby som sa správne vyjadril. Ja len spomeniem, že my ako fanklub vlastne aj organizujeme taký spoločný zájazd na tento zápas, takže sa veľmi tešíme. Ja síce osobne sa tohto zájazdu nezúčastním, ale ide tam približne 8-9 členov, takže verím, že si to maximálne užijú a oslavia teda postup z prvého miesta do Ligy majstrov. Bude to určite výhoda, ak by sme postupili z prvého miesta aj na margo potom toho 8 finálového žrebu. Dobre, Maťo sa nám zatiaľ nevrátil. Tak budeme pokračovať teda ďalej, zatiaľ bez neho, možno sa potom vrátime k téme, ak ja už ho vidím. Dokáže pripojiť. Áno? Ja už ho vidím, kýve. Som tu. Maťo, si tu, super. Musel si odskočiť. Dobre. Nie, dačo sa mi nechtia zvyklo. No, neviem, či tam teda všetko funguje, aj keď ma to odhlasilo na chvíľku.
Vieš čo, ja to ešte nejak spravím, ale akože počuť a počujeme, takže môžeš dokončiť tú svoju myšlienku, že čo ty a tvoj názor na aktuálnu formu v Lige majstrov. Jasné, no ja by som nadviazal rovno na ten Inter, že ja z toho zápasu také, neviem čo si vám o to myslieť, lebo spomínal si, že ide byť ten výjazd, ja sa idem pozrieť po dlhšom čase na Real. Áno. Asi naposledy sme boli ešte pred koronou, ak sa nemýlim, v Istambule. Na Galatasaray, to bol inak super výjazd. A, takže teraz prvýkrát od tej jesene 2019 a na jednej strane vzhľadom na ten program, ktorý tam je, by som bol veľmi rád, aby tam Real už mohol postaviť náhradníkov a mal by isté prvé miesto, ak by teda vyhral z Tiraspol a Inter by zakopol. A na druhej strane z môjho pohľadu, tak nejdem sa tam pozerať zase na takých juniorov, hej, ako samozrejme, že by som radšej videl túto zostavu. Ale keď to beriem teda z tohto hľadiska, že čo by bolo ideálne, tak asi tá prvá možnosť, že mohli by si zahrať presne to, čo Vlado potom spomínal, hráči ako Isko a podobne. Takže ja dúfam, že to dopadne dobre, no teda viem, že to asi dopadne dobre, ale asi by bolo ideálne vzhľadom na tú fyzickú kondíciu v tom najkračom možnom čase. Hovorí sa v Anglicku, že teda tie Vianoce sú také najdôležitejšie, tak vyzerá to tak, že pre Real a asi aj pre tú španielskú ligu bude tiež december takým zlomovým. A vzhľadom na ten program, lebo tam, ako sme vraveli, a ešte to asi budeme riešiť, je po sebe idú tí superi ako Real Sociedad, Sevilla, Atletico, takže tam sa môžu vytvoriť veľké rozdiely bodové pre každý tým, podľa toho, či tie zápasy zvládne. Takže z tohto hľadiska by bolo pre Real pozitívne, keby už v tom najbližšom 5. kole Ligy majstrov bolo kvázi vymaľované. Takže v podstate si myslím, že pre Real by to nemal byť až taký problém, že či postupí z prvého alebo druhého miesta, pretože aj možno v tých iných skupinách sa rysujú nejaké prekvapenia, ale zase je rozdiel, keď dostanete Liverpool alebo povedzme nejaký tým papierovo slabší, takže určite bude veľmi dôležitý ten boj o to prvé miesto, hlavne vzhľadom na kvality niektorých tých tímov, neradno tam riskovať, že by sme sa spoliehali na to, že proste postupíme a potom nejako prejdeme to osem finále. Takže verím, že nadviažeme na tie výkony, hlavne z toho zápasu proti Šachťaru, kde sme vyhrali 5-0, ten sa mi celkom páčil. Teraz to v tom poslednom zápase so Šachťarom. No, ale nevrajím len o tom výsledku, alebo samozrejme bavili sme sa o tom, že tie výsledky sú hociaké a výkony sú možno aj opačné. Že niekedy bijete celý zápas a nedáte gól, respektíve dáte jeden a inokedy vám z ničoho padne 5 gólov. Takže tam bol aj dobrý výkon, teraz v tom druhom stretnutí so Šachťarom až tak nie. Tam si myslím, že Šachťar kľudne mohol vyrovnať, aj možno aj otočiť, mal tam šance. Takže verím, že nadviažeme na ten Šachťar a bude to ťažké. Ešte určite to nebude jednoduchý zápas, keďže ten Šerif už raz nad nami vyhral a bude si veriť v domácom prostredí. Moldavsko je navyše špecifická krajina sama o sebe, takže tam som tiež vedavý, ako sa s tým hráči Reálu popasujú, ale myslím si, že by to mali zvládnuť a mali by odčiniť tú prehru. A ako som spomínal, no, budeme trošku veriť zakopnutie Interu, aj keď neviem, či už to nie je veľa, či sa nám to takedy nevráti, lebo aj toto posledné kolo. S bratom som pozeral druhý polčas s tou Celtovigo tu Barcelonu. A akože dosť sme to prežívali, ale len tak zo strandy. Ja sám som neveril, že oni vyrovnajú na 3-3. Čiže vybrali ste si ten lepší polčas, hej? Hej, hej, ale proste chcel som to, ale reálne som neveril, že sa dačo také môže stať. Hej. A dúfam, že nám to karma, alebo ak to na dačo takéto verí, nevráti, lebo naozaj to bolo veľa. Atletico prišlo v závere o vlastne dvomi gólmi. Takže dúfam, že to dopadne dobre a že nebudeme... Že nedopadneme rovnako ako Barcelona. No. Trošku ma to už rozplachalo, ale to preto, že som bol chorý. No. Ale vidíte to, že konečne je toto tu, že no, väčšinou, keď naši najväčší konkurenti zakopli, tak sme zakopli aj my a konečne si užívame to, že síce takým tesným výsledkom, ale predsa tie tri body máme a konečne sa tá karta obrátila. No, veríme, že to bude takto pokračovať aj ďalej a na konci sezóny teda oslavíme titul. Dobre, áno. Ešte ti do toho naskočím. Tam vlastne bolo to isté, že nie len, že Atletico zakoplo, Barcelona zakopla na stojenom čase, že prišla tie body, ale my sme nedostali gól proti Raju v tej obrovskej šanci, kde tam to pokojne mal byť gól, podľa mňa, keby to hoci ako inak trafil ten hráč, čo vlastne tá strela trafila toho Kamavingu na peťke, tak by to bol gól.
Tam ešte predtým za krokom Krosa, ak si spomínate. Takže áno, len aj tam bolo také vôdzovka šťastie. Áno, áno, ale za zmienku stojí aj to, že kľudne mohlo byť 3-4-0 a mohlo byť vymalované a tá obrana možno Vajkana by bola stiahnutá až do konca zápasu a bol by to úplný zápas, ale to je už len také akože teoretickej rovine, ako by to mohlo byť. Dobre, chalani, Marcelo, Isco, Bell, taká hlavná trojka hráčov, ktorým končia zmluvy 30. júna 2022. Poďme si tak v krátkosti zanalyzovať túto trojicu. Je tam potom ešte Modrič, ale to je taká zvlášť téma, tu by som si nechal ako takú čerešničku možno do iného podcastu. Ale poďme sa teda pozrieť na Marcela, teda na nášho kapitána. Vlado, ako vidíš ty Marcela? Predĺžil by som mu ešte zmluvu? Ťažká otázka. Marcelo je jeden z obľúbených hráčov mojich. Nepripúšťam si nejaký koniec jeho, len skrz toho, že som bol veľký aj som stále veľký fanúšik Roberta Carlosa. Takže po Carlosovi, keď prišiel Marcelo, tak naozaj tie roky jeho hry a jeho spolupráce s Ronaldom som si veľmi užíval. Je to naozaj, čo sa týka všetkých stránok, až možno niekedy mu tá defenzíva trošku chýbala, ale pre mňa jeden z najlepších ľavých obrancov. A čo sa týka predĺženia zmluvy, tak myslím si, že nie, lebo za jednak ekonomického hľadiska si myslím, že hráč, ktorý odohrá možno 10-15 zápasov, aj to už nie v tej vrcholovej forme v takom klube, ako je Real Madrid, by nemal byť. A takisto aj čo sa týka držania miesta nejakému potenciálnemu ďalšiemu mladému talentovi alebo dobrému hráčovi. Tak toto sú také dva body pre mňa, kedy je veľmi dôležité si uvedomiť, či tí starší hráči ešte budú platní pre ten tým a je dôležité im predložiť zmluvu, alebo už pre ten tým platní nebudú a držia len zbytočné miesto niekomu. Takže skôr by som sa uchyloval k tej variante, že nepredĺžiť mu zmluvu. Ok, ďakujem za názor. Maťo, ty a Marcelo? No, ja s tým súhlasím. Asi teda nutno dodať, že bohužiaľ, lebo nepoznám fanúšika Reálu, ktorý by nemal rád Marcela. Ale proste už nemá takú výkonnosť, no. Bohužiaľ, a je tam Mendy, tlačí sa tam mladý Miguel, ktorý... A čo tieto posledné zápasy, ten sa celkom chytil? Ten Marcelo, tak, čo dostal šancu. Nevrajím, že Marcela, hej, teraz musíme rovno vyhodiť a poslať ho do tretej ligy, lebo už nemôže hrať na najvyššej úrovni. Ale vzhľadom na to, že pri tých možnostiach, ktoré Real má, hej, Mendy bol zranený, ale teraz možno 2 roky sa nezranie, hej, budeme stále hrávať. Takže máme tam možnosti. Miguel Gutierrez tiež zahral celkom dobre. Niektorých zápasov až dosť dobre. Hral veľmi dobre, že ti do toho skočím. Naozaj, to bolo radosť sledovať. Nechcel som ho až prechváliť, ale fakt sa mi veľmi páčil. Ja som ho prvýkrát začal sledovať, vlastne keď Real vyhral tú juniorskú ligu majstrov. Vtedy mi tak padol do oka. To bolo ešte pred koronou, sa mi zdá. A dúfal som, že s neho dačo bude. A asi aj bude. No, a myslím si, že ísť s dvojkou Mendy, Miguel Gutierrez do ďalšej sezóny by nebolo úplne zle. Je tam proste kvalita v podaní Mendyho. Je to jeden z najlepších hravých bekov na svete. O tom sa nemusíme hádať. Samozrejme, asi nie je najlepší. A Miguel Gutierrez, veľmi perspektívny mladík. Myslím si, že v priebehu niekoľkých sezón môže byť práve on tým číslo 1 na tej ľavej strane. Má to veľký potenciál a podľa mňa aj dobrú pôdu má pripravenú. Ancelotti mu určite verí. Veď prečo by ho aj potom stával do zápasov, aj v základnej zostave už nastúpil. Takže vzhľadom na tieto všetky možnosti si myslím, že Marcelo je v úvodzovkách nadbytočný pre Real v tejto forme. Aj keď rád by som videl Marcela hrať naďalej na top úrovni, úprimne podľa sympatií by som ho najradšej tam mal Marcela ešte 20 rokov, keby to šlo. Aj mne sa veľmi páčila tá zlatá era, vlastne ten zlatý tým, čo vyhráva Ligu majstrov, ktorý proste bol rád sledovať. Aj Marcel je vral od roku 2018, 2008 samozrejme, čiže už skoro 13 rokov, to najvyššie, keď hráč 13 rokov hráva v základe a podáva excelentné výkony, tak si ho obľúbite. Čiže najradšie by som bol, keby proste mohol byť nejaký tím,
okrem toho Ačka, ktorý by stále hral a boli by tam proste títo hráči, ktorých máme radi, ale už nie sú na najvyššej úrovni. Len taký, že preto, že ich máme radi, hej. Hej, a hrali by dade, neviem. Môže si na FIFA vytvoriť ligu. Taký jeden. A to som už spravil, len nie je to FIFA taký. Legend. No, je to proste také zaujímavé. No, ale určite by som mal rád v Reále, ale myslím, že výkonnostne aj to, čo Vlado hovoril, že ak tam môžeme dať teda šancu tomu mladému hráčovi, ak tam máme ďalšiu možnosť a ten hráč už nie je v tej top forme, tak asi by som ho niekde pustil. Radšej. Aj možno pre Odobro, však možno sa vráti do Reálu v budúcnosti. A Roberto Carlos sa vrátil na nejakú manažerskú funkciu aj pôsobil tam stále o sebe. Vraví, že to je proste madridista. Takže to znie len tak nezmyslne za to, že odíde dohrať kariéru domov do Ameriky. Do Miami, do Palmeirasu, čo som čítal minule. Takže uvidíme, ale asi vzhľadom na všetky tie možnosti, čo aj Vlado vymenoval, tak by bolo lepšie ho nechať dohrať a deň inde. Ja s vami súhlasím tiež. Marcela považujem za jeden základný pilier tých úspechov Lige majstrov. Naozaj tá ľavá strana spolu s Cristianom Ronaldom, to sú nezabudnutelné. Jednak aj oslavy gólov, tie spoločné, ale aj celkovo tá chemia tam fungovala medzi nimi. Ale jednoducho už si asi môžeme povedať, hoci Marcelo teda si má aj toho individuálneho trénera, čo aj zdieľa na Instagrame rôzne tie videá, tie individuálne tréningy, ale jednoducho už to nejde, už asi tá výkonnosť neboli by asi stabilné tie výkony, takže tiež sa prikláňam na vašu stranu, že s Marcelom by som už asi zmluvu nepredlžil. Ale stále je to v tej fáze, že môže odísť dobrom, môže odísť ako hrdina, môže odísť ako legenda klubu a navždy si ho zapamätáme ako toho brčkavého Brazílca, ktorý podával skvelé výkony. Aspoň ja ho tak určite budem mať zafixovaného. No ale zatiaľ nezomiera Marek, tak opatrne s tým. Hej! Počkaj, ty tam máš nejaký nápis na tej nástenke k inej legende klubu, ak sa nemýlim. Čo tam máš spomenuté? Ale nie nášho klubu. Ja nie nášho, okej. Okay. Nie, trošku sme si robili srandu s tými nápismi, tak som si povedal, že pred každým podcastom tam dám nejaký nápis, tak dneska tam je Sergi Vráca. Dúfam, že sa vráti. OK, takže vás poprosím potom upriamiť pozornosť aj na Mateovu nástenku každý týždeň, alebo teda každé dva týždne vás tam bude čakať niečo iné. Dobre, poďme k Iskovi. No, to je tiež zaujímavá téma. Vlado, kľudne začni. Iskovi by si predlžil zmluvu? Budem sa opakovať ako pri Marcelovi, aj keď pri Iskovi je tá výhoda tá, že má stále len 29 rokov. Ale Iskovi sa musíme poďakovať za tie roky, ktoré trávil v Reále, kde hral, dá sa povedať, doslova druhé úsme. Takisto k nemu by som pripojil ešte Nača. A Isko je typologicky veľmi dobrý hráč, ale nemáme my pre ňoho vytvorenú pozíciu v taktike ani v štýle hry. Takže či pod Ancelottim zo začiatku, keď prišiel, následne ho vystriedal Zidane, jednoducho pre Iska nie je herný štýl Realu Madrid stvorený. Viem si ho predstaviť v hociakom inom klube, ktorý má typicky ofenzívneho záložníka, takže na margo aj jeho, ja tam vidím potenciál skôr v Brahimovi, vidím tam potenciál v Kubovi, ktorý je v Malorke, ktorý skôr títo dvaja sa mi hodia k tej pozícii, že nejako ich postupne implementovať do toho štýlu, do tej zostavy, možno ich prerobiť z toho typického ofenzívneho záložníka na tých klasických stredných, čiže väčších tvorcov hry ako tých ofenzívnych útočníkov. Takže skôr by som takisto aj Iska nahradil dvomi mladšími perspektívnejšími hráčmi. A na margo toho ja celkovo, aj ty keď ma poznáš, keď sme sa koľko razy bavili, ja som celkovo zameraný na to, že keď hráč odohrá určitú fázu v živote v klube a odozdá mu to najviac, tak je čas aj skončiť, je čas trošku to vystriedať a nestávať na tom mene alebo na tom, že veď máme tam Iska namiesto toho pošlíme mladých hráčov na hosťovanie. Takže rád by som... Áno. Kľudne dokončím. No, že teda rád by som pri aj pozícii Iska, takisto finančná situácia, veľký plat, počet minút je mizerný za posledné 2 roky. Naozaj jeho výkony od sezóny 2018 sa mi zdá, kedy mal najlepšiu sezónu v Reále,
kedy mal aj 8 gólov, aj dosť asistencií, tak išla rapidne dole. A práve to bol možno moment, kedy sa čakalo aj po odchode Ronalda, že bude dostávať šance, bude tahúnom, a veľakrát sa stalo to, že dostal šancu a jednoducho tie zápasy boli z jeho strany katastrofálne. Mizerný pohyb, zlá rozohrávka, nejako sa hľadal, tápal, možno tým, že nehral na tej pozícii, ktorú by chcel hrať, a tým pádom je pre mňa takisto Isco jeden z tých, ku ktorého by som vôbec nepredlžoval zmluvu. A v ktorom týme by si si ho vedel predstaviť? Tak ja si myslím, že sa vráti do Malagy ku konci kariére, to určite. Čiže Španielsko, že zostane Španielsko. Španielsku, ale ja si myslím, že jemu by veľmi sedela francúzska liga. Môj názor je taký, že by mu sedela francúzska liga, lebo tam sú typologicky ofenzívni záložníci a možno Lyon a neskôršia spolupráca s Benzemom. OK, super, ďakujem. Maťo, ty a Isko? Ja by som ho vymenil za Roka Jureškina do Serede. To príjmam. Vlado je zo, to príjmam. Vlado je zo Serede. Taký hráč by sa nám hodil preto. V Serede, to je pravda. By si začal na zápasy chodiť, čo? No. Vám by sa aj štadión hodil, no. Bol som tam cez leto, hrôza ten štadión. Ale nám by sa to viacej veci hodilo, nielen štadión. Tie, ktorých tam máte tak prebytok, tak by ste to mohli trošku vyvediť. No, poďme späť k tomu Iskovi. To je hráč, asi najkrajší príklad toho, že sa ho nepodarilo predať a čakalo sa, kým mu skončí zmluva. Tých problémov je tam viac, myslím, že Vlado vymenoval asi aj všetky. Ten vysoký plat, nedostatok herných minút, z toho určite pramenila aj tá forma, respektíve neforma. Naozaj hráč, ktorý presedí väčšinu sezóny na lavičke, tak potom od neho nemôžete chcieť, že príde na ihrisko na 15 minút a predvedie dve gólové prihrávky. Väčšinou sa vlastne zoznamuje s tým ihriskom. Takže to je vlastne to, že Isco na to, aký bol talent, tak to nepotvrdil. Čím to bolo, ťažko ja keď hovoriť. Ja môžem do toho skočiť, ja si myslím, že on ten talent nepotvrdil na základe toho, že ten herný štýl Reálu ho zabil. Môj osobný názor je taký, lebo aj v Ozilovom prípade Ozil bol vynikajúci futbalista, ale musel k tomu Mourinho napasovať ten štýl a ten futbal a tú taktiku, že áno, je tam. A toto je práve to, pričom Casemiro, Modrič, Kroos mu to nedovolili. On nie je ten typický stredný záložník. Aspoň ja ho tak nevnímam práve preto. Myslím, to vôbec ti neberiem, podľa mňa je na tom dosť pravdy. Zase na druhej strane, možno tam bolo to, čo u Odegaarda, u Chamesa, ak to zoberiem možno tak s nadsázkou, že možno sa mohol viac pobiť o tom, možno viac mohol. To súhlasím, skúsiť. Určite. Je to Real Madrid, hej, zase je to klub, dobre, keby to bola Barcelona, Manchester a ten hráč chce za ňu hrať, tak proste sa pobijam o ten flex. Sú proste hráči, ktorí aj neriešia, kde budú hrať, proste chcú hrať a kde ich tréner dá, tak tam nechajú dušu. Hej. Isco nie je ten typ, ale mohol sa podľa mňa trošku viac pobiť o ten flek. Ja nie som hej, v Reále, nevidím tam, ale mám z toho taký pocit, že dalo sa tam spraviť viac vzhľadom na to, že odkedy je v tom Reále. A zase na druhej strane, v ktorom klube chcete sedieť na lavičke, keď nie v Reále, akože vždy sa... Zlatá lavička, hej. Tak, a ešte s toľkými miliónmi vo vrecku. Takže má to aj svoje svetlé stránky, potom môže vnúča tam vraveť tie 4 roky, čo som sedel na lavičke v Reále Madrid. Ale môže. Určite Isco je podľa mňa presne ten typ hráča, u ktorého sa proste čaká, kedy mu skončí zmluva. A evidentne aj Bale, ale k tomu sa ešte asi dostaneme. Dobre, ale doplním. Kde pôjde? Kde pôjde? Ja si ho zase neviem predstaviť nikde pre zmenu. Sú možno čiže čo má skončiť, tým, hej? Nie, to nie, ale sú proste nejaké týmy, kde by sa hodil, ale neviem, kde. Napríklad v Anglicku sa veľa riešil, že by ho chceli, ale nedokážem si predstaviť Isca hrať v Anglicku. To podľa mňa tam zhorí hneď. On je skôr ten technický tak. Typ, tak s loptom na nohe. Podľa mňa ostane niekde v Španielsku v nejakom klube ako Valencia, niečo podobné, čo má šancu na Európsku ligu, Ligu majstrov. OK. Dobre, za mňa Isco, ono, mne je to tak ľúto, lebo akože mal som toho hráča hrať, ale už aj posledne, čo dostával, ako? Zase sme pri tom, on nezomiera, Marek. Hej, mal som ho rád.
No, tak mám ho rád stále, len trochu mi je ľúto to, že on keď dostane nejakú tú šancu v poslednom období, tak ju vôbec nevyužije. Ako ja, mne to už priamo až tak vadí, že on keď má loptu na nohe, tak nemôžem sa na to ani pozerať. Akože fakt je taký môj názor a tiež sa prikláňam k tomu, že sa zhodneme aj pri druhom hráčovi v tom, že ukončiť teda spoluprácu s ním a nech si hľada teda nové pôsobisko. Schválne som sa vás pýtal, že kde by ste si ho vedeli predstaviť. Ja osobne Anglicko vôbec nie. To Francúzsko môže byť také zaujímavé, nad tým som inak ani nepremýšľal, ako si to Vlado spomenul, tak môže to byť také zaujímavé to Francúzsko, ale pre mňa asi tá Malaga, keby išiel domov, to by bolo možno také priateľné aj pre ňoho a tá španielská liga mu zase môže sedieť, len nie u nás. No v druhej lige možno bude žiariť, vieš, ako. Veď tam to bude v 32 rokoch najlepší hráč na asistencie a bude pravidelne vyhrávať hráča mesiaca. No. Ako sa hovorí, jednoký král medzi slepými. Hej? Tak. Dobre. Máme tu nášho Velsana, Gareta Bale'a. Zaujímavé meno, zaujímavá story tá okolo neho celková. Milovaný, nenávidený, možno sa zabudla na to, čo urobil pre klub, možno niekto vníma to, čo urobil pre klub, ale proste už to nevidí na ďalšiu spoluprácu. Ako to vnímate vy, chalani, čo sa týka Bale'a, Vlado? Tak ja si myslím, že ak by nebol Marcelo v Reále Madrid, tak Bale by bol úplne dnes niekde inde, bol by podľa mňa stále ľavý obranca. Stále ja neviem pochopiť to, koho napadlo ho tak pretransformovať, že jednoducho z takého rýchleho, fyzicky silného, zdatného hráča, ktorý hral perfektného ľavého obrancu, mal výbornú lavačku, niekoho napadlo robiť ľavé krídlo a neskôr pravé krídlo a podľa mňa v tomto sa veľmi, veľmi Bale ako keby zablokoval v tom, že sa aj tá pozícia v Reále Madride mu hľadala. To len na margo tej histórii, že to je môj názor taký, ako som Bale'a vnímal. Na druhú stranu, ako hráča, ktorý prišiel do Reálu, som ho mal veľmi rád. A ja som jeden z tých fanúšikov, ktorý nezabúda na to, čo pre klub spravil. Jeho identické šprinty proti Barcelone a krásne nožničky vo finále proti Liverpoolu, to sú veci, ktoré sa nezabúdajú. Ale ja som zástancom a názorom toho, že keď si niečo vybuduješ, tak vlastným pričinením by si to nemal nejako zbúrať. A toto je práve prípad Bale'a, že vlastne on si vybudoval veľmi dobrú fanúšikovskú základňu. Myslím si, že ľudia v Španielsku ho mali radi, že bol podporovaný na zápasoch, na tréningoch, ale jeho prístup je to, čo by som nadviazal na to Maťové, na ten Maťov názor ohľadne Iska, že podľa mňa, či už mu stúpla sláva do hlavy, alebo ako sa to tak ľudovo povie, alebo jednoducho aj tými zraneniami už to nebol. Pre mňa to nebol Bale od 2017-18, ten, ktorý to bol, keď sme ho kúpili, prípadne ešte začiat s Tottenhamom. Takže podľa mňa si to Bale svojim prístupom, svojim laxným prístupom, ktorý som veľa razy videl v zápasoch, kedy namiesto toho, aby sa odhodlal v nejaké kľúčke, hodil si tú loptu, spravil šprint, tak robí to, čo najviac nemám rád na Vázquezovi, že sa otočí a nahrá loptu dozadu. Jednoducho, to sa dalo čiarkovať, koľko razy to v zápase spravil. A toto od hráča, akým je Bale, nečakáte. Čakáte to isté, čo robil volakedy, alebo to isté, čo robí teraz Isco. Respektíve Vinicius, pardon. Že nebojí sa ísť do jedného, do dvoch hráčov. To sú tí krídelní hráči, ktorí by mali tie zápasy ťahať, rozhodovať, meniť štýl, meniť tempo, otvárať priestor útočníkom, dávať spätné prihrávky na zálohu a jednoducho tvoriť tie šance. No, toto som u Bale'a ja v posledných sezónach nevidel. A preto verím, že takisto sa mu nepredlží zmluva, ale verím, že sa ho podarí niekomu predať. Ja si myslím, že aj keby sa predal za nejakých 20 miliónov, fur je to lepšie ako ho pustiť zadarmo. A to platí aj v prípade Iska a takisto aj Marcela. Aj keď za nejakú zostatkovú hodnotu, ale stále lepšie ich predať, ako ich pustiť zadarmo. To je môj názor. Len tam je ten problém, že mu tá zmluva končí. Čiže on odíde ako free agent, ako voľný hráč. Čiže asi ho už nejak nespeňažíme, ale ja sa tiež prikláňam k tomu, že ukončiť.
s ním spoluprácu a nech si hľadá nový klub. Hlavne, čo je také, taká príťaž, tak on má dosť vysoký plat a tam sa dosť značné finančné prostriedky uvoľnia aj v rámci jeho mzdy. Tam by to malo byť niekde na úrovni 16 miliónov. V čistom on má vlastne najvyšší plat v klube momentálne. Takže v tom vidím také pozitívum, že sa uvoľnia tie finančné prostriedky a môžu sa radšej investovať teda buď do nejakých nových posíl a celkovo lepšie hospodáriť s tými peniazmi, ktoré momentálne dávame na Bela. Však hovorí o tom ten transparent Wales Golf Madrid v tomto poradí, takže a asi to tak aj vyzerá, že má k tomu taký prístup ten Gerrit. Maťo, ty to vnímaš takisto u Bela? Vidíš, to je presne o tom, čo povedal Iker Casillas, že ľudia si spomenú iba na to, keď si spravil chybu, hej, ale na to, že dal gól v klasiku, keď prešprintoval Bartru, keď dal nožničky v Liga majstrov, na to si nespomínaš. Ja ale to nie, si spomeniem. Ja som si spomenul na to, ja som to vyzdvihol, tieto dve veci práve. Ja viem, srandujem. Veľmi rád si pozerám aj videa do dnešného dňa, aj s tými nožničkami, aj s tým šprintom. Veď my sme vtedy, neviem, či ste tam boli v Bratislave, sme to pozerali v jednom podniku, ten zápas v finále v 2014 s Barcelonou, Copa del Rey. Ja to vnímam, ja sa na to veľmi dobre pamätám, aj dobre na to spomínam, ale riešim aktuálnu situáciu a jednoducho ten prešľap, ktorý tam bol, tak podľa mňa je taký silný, že možno aj trošku prebíja teraz tie úspechy, ktoré zažil, ale hovorím ako, že nikdy na to nezabudnem. Ale vieš, čo je najväčšia sranda, pardon, že do toho skáčem, že Bartra ešte stále beží, vieš. Hej, legenda hovorí, že Bartra ešte beží, jasné. Už je v Nemecku, nie? Ja si teda spomínam na tú Ligu majstrov, keď sme vyhrali Ladesimo, neviem, Vlado, či si tam tiež bol v Bystrici, keď sme to pozerali. Dačo sa aj mári, že si tam bol. Ladesima sa pozerala v Bystrici, nie náhodou v Bratislave? Lebo mne sa zdá, že v Bratislave vtedy to moderovalo aj Digisport. Marek, ty budeš vedieť. Ja si myslím, že Ladesima bola s Atletikom v pivovare v Bratislave, nie? To bol taký iný zápas, my sme tam hrali ten zápas ako fankluby. No dobre, to je jedno, ja som len chcel povedať o tej Ladesime, že si to viac nepamätám ako pamätám, ale... Bol tých akcií už veľa a vidíte, málo spomienok. Prečo, takto verejne sa priznám, už keď sme pri tom, som to žiaľ o takým ľuďovanie takto verejne, že z tých štyroch titulov Ligy majstrov od toho roku 2014 si druhý polčas a ďalej nepamätám live zo žiadného zápasu, takže len z reprízy. No, to by sme mali verejné priznanie a poďme na to Bela. Tak presne ako som spomínal, že je to tiež hráč ako Isco podobný, kedy sa tiež len čakal, keď mu skončí zmluva, lebo aj keď by bol možno pekného predať za nejaké drobné, tak ja si myslím, že to je nepredajný hráč, o tom sme sa už presvedčili veľakrát. A obávam sa, že niečo podobné môže nastať s Hazardom, ale tak to je tiež asi téma ďalších dní. Ale podľa mňa to bude vykúpenie. A mňa čo najviac zaujalo, vy ste už hovorili o tých platoch, ale my sme tak dávnejšie, keď sme nahrávali tiež s Vilkom a s Prážom nejaký podcast, tak neviem, či to Práža vtedy aj nehľadal, nemám tie čísla v hlave. Ale reálne, keď si vypočítate, koľko miliónov ide pre hráčov, ktorí sedia iba na lavičke, tak to sú závratné sumy. Vrával si, že Bale mal 16, neviem, či Mariano tiež nemá 6 alebo 7 miliónov. Isco má tiež 5 určite... 5 má tuším Mariano, 5, že tiež 5? Preto tie ale malé španielské ale kluby si ho nemôžu dovoliť, lebo má akože nejakých 5 miliónov, to už na tie malé španielské kluby akože veľa. No? Proste aj to Mariano, hej, tam myslím, že ja som napríklad také vysoké číslo nečakal. Takže Isco, to sú ďalšie milióny, hej, tiež neviem koľko má, ale musí mať viac ako Mariano tým pádom. Okolo 8 má Isco. No, tak by som aj typol. To sú neskutočné, takže proste... pardon, to sú neskutočné palky za hráča, ktorý... To sme na 30-tke. Sedia na lavičke a hrajú 10 minút občas každý tretí zápas a prípadne nejakú Copa del Rey dostanú a ani tu nedokážu vyhrať, keď dostanú všetko hráči, ktorí sú na lavičke. A to sú neskutočné. Však keď sa to tak človek zamyslí, tak oni si ani na seba nedokážu zarobiť. Keď to tak obrazne povie človek. Preto mi to vlastne napadlo, že my nepotrebujeme predať Bela, my sa ho potrebujeme proste zbaviť aj zadarmo, lebo tých 20 miliónov, čo si hovoril, tak my kvázi zarobíme na tom, že mu nezaplatíme ten jeden rok. Hej. Takže ty, keď sa reálne zbavíš tých hráčov, čo by si mohol, plus minus dostaneš možno za niekoho ešte nejaké drobné, aj keď
za týchto asi niečo sa bavíme, keďže im končí zmluva, tak kvázi máš zarobené na Alanda, ak bude stáť do 100 miliónov, ako sa vraví. Mm-hmm. Máš zarobené na plat Mbappého na 5 rokov, možno aj viac. Takže keď si to takto prepočítaš, že čo si môže za tie peniaze dovoliť na miesto 5 hráčov, ktorí ti odohrajú pár minút, ako sme sa tu zhodli, tak vidíš, kde sa dostávame. A na to som vlastne chcel upozorniť, že tu je ten najväčší problém pri tých hráčoch. Kebyže to bol hráč ako také Kubo, povedzme, ty si vravil o týchto mladých, na jednej strane OK, sedia na tej lavičke, nehrajú až tak veľa, ako hrajú na tých hosťovania. Ja chápem, prečo hral posledné hosťovanie na úkor týchto futbalistov, lebo mladých hráčov chcú ti na hosťovaní kvalitné kluby v kvalitnej lige, za to Iska ti nikto nekúpi, on ti na hosťovanie evidentne nepôjde. Takže je to logické, čo sa stalo, ale keď si to človek takto premení, tak z finančného ekonomického hľadiska radšej dám viac minút tým hráčom, tým mladým, za oveľa menej peňazí, ako proste takto míňa. To sú vyhodené peniaze do vetra. OK. Dobre, čiže sa zhodneme na tých troch menách a tri teda ukončenia zmluvy. Uvidíme, držíme palce chalovo, aby si našli teda nejaké zaujímavé kluby, aby sa presadili. A samozrejme, áno? To vlastne som vám chcel doplniť, že ja dúfam, že tí hráči si zahrajú ešte nejakej dobrej ligy a že ešte o nich budeme počuť. Ja nikomu z nich neprajem nič zlé, len proste sú tie dôvody, čo sme vymenovali. No jasné. OK. Dobre, ideme na ďalšie zaujímavé meno. Hoci mu nekončí zmluva. Zmluva mu končí až v roku 2024. Je to teda Belgičan Eden Hazard. Chalani, začneme najskôr tým, že ako na vás pôsobí vôbec, keď dostane šancu, tak ako pozorujete tie jeho výkony v zápase? Vlado. Na mňa pôsobí veľmi, veľmi ťažkopádne. Neviem prečo, neviem čím to je, pretože ja som považoval Hazarda za jedného z najmršnejších hráčov, ktorému sa veľmi ťažko číta pohyb. Teraz je to vidieť vynikajúco na Viniciusovi, ktorý jednoducho, tí hráči braniaci sú doslova 2 sekundy za ním. Oni jednoducho nevedia zareagovať. A toto som ja videl vždy na Hazardovi, preto som ho obdivoval. Ale čo sa týka jeho mena, ak môžem, tak spomeniem to, že ja som sa potešil, keď sme ho kúpili. No, kúpili sme ho neskoro, to je môj názor. Kúpili sme ho neskoro, aj keď, nadviažem na to, čo som spomínal, kúpili sme ho po najlepšej sezóne, respektíve po dvoch najlepších sezónach v Chelsea, ktoré mal. Ale opäť, možno to bude blbé, ale opäť sa budem opakovať, podľa mňa ho trošku takisto zabíja ten náš štýl. Že ako keby nemal už potom Hazard toľko voľnosti, koľko mal Ronaldo, a ako keby sa od neho očakávalo niečo iné. Možno trošku viacej do defenzy, možno viacej trošku do kombinácie. V tomto vidím u Hazarda taký menší deficit. No a keď to môžem premietnúť do hráčov, veď keď sa pozrieme spätne, s akými hráčmi hrával v Chelsea a do akého klubu prišiel, nechcem tým dehonestovať Chelsea ani klub, ani hráčov, ale neboli tam tak kvalitné mená, alebo podľa mňa tak kvalitní hráči, ako sú v Reale. V tom období, nehovorím teraz. Teraz si dovolím tvrdiť, že keby bol v Chelsea, tak teraz si pod Tuchelom nezahrá. To je môj názor, jednoducho. On tam tú pozíciu nemá. Podľa mňa Chelsea nehrá na typické LKčko, jak je Hazard. Oni tam hrajú iný systém, Tuchel, na tých krajných obráncov falošných, ktorí behajú hore-dole. Takže podľa mňa by si tam nezahral. A v Reale opäť je to... Môj názor je, že prišiel neskoro a Hazard je tiež typ hráča, ktorý potrebuje určitý čas na adaptáciu a podľa mňa je u Hazarda veľký deficit psychickej vyspelosti. Jemu anglický futbal, anglický štýl sedel a možno tým, že prestúpil do Reálu, splnil sa mu sen, tak si myslel, že to pôjde ako keby samo. Tak to vnímam ja a bohužiaľ treba preto niečo spraviť a vidíme, že aj keď sa možno snaží, tak ten štýl, tá spolupráca, to, že v Chelsea, keď hrával, tak viac menej nebol, naražam na margo toho, že Benzema nie je hrotový útočník. Benzema je stredný útočník on keď hrával Hazard v Chelsea, tak mal väčšinou hrotových útočníkov. Čiže to je podľa mňa dosť
dosť ťažké si zvyknúť na ten štýl a dostať sa do toho štýlu. A nie každý, vidíme to aj na Viniciusovi, ani ten si nevedel zvyknúť na Benzemu. Až keď pochopil to, ako sa Benzema hýbe, ako si zbieha, veľa razy vidíme Benzemu, že stojí pri Viniciusovi na pravej strane, pri čiare. Čiže je tam podľa mňa veľa aspektov, ale možno spomeniem aj to, čo Maťo hovorí. Možno viacej chcieť, možno vedieť pochopiť ten štýl, tú situáciu, no ťažko sa nasadá do takého vlaku, akým je Real Madrid, podľa mňa. A ono, to som sa ťa aj chcel tak opýtať, prepáčte, že do toho skáčem, že či pripisuješ aj jemu tú vinu za to, že je tá situácia taká, aká je. Alebo to proste o tom, že mu to nesadlo, psychicky to nezvládol. Myslím je si, tam podľa teba nejaký podiel, za ktorý môže on? Určite áno, vždy je to hráčovi. Nikdy to není o štýle, o systéme, o futbale. Ak by sme zobrali aj Ronalda, ja si myslím, že Ronaldo by v Barcelone vedel hrať. Alebo keď niekto spomínal, že či si niekedy Ronaldo zahrá s Messim, ja si myslím, že by vedeli spolu hrať. Ide o to, a to je to umenie toho trénera, nastaviť tú taktiku, ten štýl, ten futbal tomu, prispôsobiť na vlastnosti a na charakteristiku toho hráča. A to je to, čo ja začínam badať na Reále a čo sa veľmi bojím, že po odchode Kroosa, čo je pre mňa, to je srdce Reálu, myšlienka, mozog, po odchode Kroosa, Modriča, Casemira bude veľmi ťažké nájsť troch hráčov, ktorý buď budeme musieť zmeniť zostavu, respektíve rozostavenie, alebo budeme musieť nájsť typologicky rovnakých hráčov, lebo na to, na to sú tí okolití hráči zase naučení. Takže podľa mňa tuto je aj u Hazarda tá chyba, že nie je to len, že áno, idem hrať do Realu Madrid, ale možno to chcelo si aj uvedomiť, že či to zvládnem, či jednoducho, či sledoval vôbec Real, či videl, ako Real hrá, akým štýlom hrá a čo sa od neho očakáva. OK. Dobre, spomínal som už, že tá platnosť zmluvy je do roku 2024, do 30. júna. Maťo, myslíš si, že tu dovtedy Hazard bude? No, tak to ti poviem. Keby sa dal predať, tak tu nebude. Len či sa bude dať predať. Keby sa dal predať, no. No, len či sa bude dať. Ja len keď môžem ešte k tomuto skočím. Veľmi uznávam Papuho Pereza za to, čo robí pre Real, a bez neho by Real nebol tam, kde bol. Ale musí mať asi veľmi zlý tým, ktorý tvorí zmluvy. A tie zmluvy sú naozaj katastrofálne postavené. U rôznych hráčov, spavili sme sa Isco, Bale, takisto je to aj u Hazarda, že jednoducho ideš hrať do Realu Madrid, tak si myslím, že nejdeš tam, aspoň ja by som to tak bral, že nejdeš tam kvôli tomu, či budeš zarábať 8 miliónov alebo 10 ročne. Veď tých príjmov majú oni kvanta, či sú to značky, podpora, rôzne iné. Je možno ešte menšia časť, ten plat. To je určite menšia časť. Ako reálne zarábajú. Áno, u takýchto veľkých hráčov to je nič. Jednoducho to sú to, čo zarobí v klube. Raz mi to niekto povedal, že to, čo zarobí v klube, nejaký hráč, ktorý hráva v Nemecku, tak okrem sponzoringu to je len na dane. Takže toto sú podľa mňa není tie ich prvoradé príjmy u takýchto veľkých hráčov. Možno sa mýlim, je to len môj názor. Ale podľa mňa toto trošku je ešte taká väčšia časť pucle, ktorá by do toho dokonalého Realu Madrid zapadla. Nájsť niekoho, kto presvedčí tých hráčov, že ty si neprišiel do Realu len kvôli peniazom, ale kvôli tomu, že si hrdý, že budeš nosiť tento znak, tak preto nedostaneš 30 miliónov, ale stačí ti len 15. Potom sa na to inak pozerajú iné kluby, že áno, môžu siahnuť aj potom Hazardovi, lebo nemá 12 miliónov, má len 6. Toto je tá chyba u Marcela, u Iska, u Bejla, a je to chyba u viacerých hráčov, ktorým za dobré výkony áno, dostali veľké platy. No, podľa mňa mohli dostať jednorázový bonus a plat mohol dostať nižší. Doslova u niektorých asi už 2-3 roky čakáme, že len nech vyprší ten kontakt, lebo vieme, že proste predaný nebude, je to nereálne za tie peniaze a za tie platy. To sú tie peniaze, čo Maťo spomína, že to je tak, to sú tie peniaze, čo sme spomínali pred chvíľou. Tak, presne. Maťo, vráťme sa k tebe. Tvoj taký subjektívny názor, že myslíš, že tu vydrží, že proste bude tá situácia taká, že do 2024 tu ten Hazard bude? A ja si myslím, že to asi nebude také hrozné ako pri Bejlovi, že sa nám ho nejako podarí streliť, keď neviem komu a za koľko. K tomu mám čo povedať. Do Newcastle. Pôjde do nových zámkov. Hej, ale na krídlo u Jurajovi Šiškovi. No, vlastne podľa mňa sa dá podariť nejako streliť za takú smiešnú sumu, respektíve zbaviť sa ho.
Takže nebude to taký prípad ako Bale, ale zase na ňom prerobíme, hej, strašne. A, no a zase tam pôjde o to zbaviť sa, na tom sme sa zhodli. A čo sa týka tej hry, tak ja od neho už nič nečakám. Nevrajím, že teraz je to taký hráč, na ktorého som zanevrel. Hazard, ja sa úplne stotožňujem s tým, čo Vlado povedal, že mal prísť skorej. Prišiel neskoro, aj podľa môjho názoru, na druhej strane, možno keby sa nezranil, keby, hej, vieme, ako to funguje, keby sa nezranil, možno by bol oporou týmu, naozaj tým hráčom, ktorého sme tu chceli. Ale bohužiaľ sa to tak nestalo a znova nám ostáva už iba nejako čakať, hej. Myslím si, že nie sme jediný tým na svete, ktorý musí riešiť takéto problémy, čiže neberiem to až tak nejako hrozne a Real navyše nie je tým, ktorý aj keď míňa tie peniaze zbytočne, ako sme sa tu zhodli, tak proste nejako si to dokáže vykryť, prežije aj napriek tomu. Čiže nie je to taká katastrofa, že teraz sa bude musieť nejako báť o to, či vôbec môžeme podpísať nových hráčov, alebo či náhodou nebude mať finančné problémy a podobne. Takže ešte, že sme Real Madrid, no. Aj napriek tým zlým nákupom a niektorým tým zlým zmluvám. OK, no ja som bol ešte taký optimistický v tom poslednom podcaste, ktorý sme nahrávali, lebo tiež sme riešili tému Edena Hazarda. Bolo to už dávno, no a zo mňa ten optimizmus trochu aj opadol. Začínam byť už taký k tomu Hazardovi skôr taký odmeraný, lebo už asi ani ja nemám takú trpezlivosť. Jednoducho chodá, keď aj dostane šancu, mňa ho je aj tak trošku ľúto, alebo keď aj dostane šancu, tak sa neukáže, neuchytí. Je taký ako keby jalový, alebo ja neviem, proste nedokáže nič vymyslieť, nie je tam myšlienka. Chýba mu možno taký drive. Otázne je, že či naozaj mu pripísať aj tú vinu, ale tiež by som sa asi k tomu trochu priklonil. Dneska tiež vyšiel taký zaujímavý článok, že nehrá aj preto, lebo má zlý prístup k tréningu. Proste už je tam, asi zohráva takú úlohu aj tá jeho osobnosť, že možno už majú on toho všetkého dosť. Takisto Ancelotti sa o ňom tak už verejne celkom vyjadruje na tých tlačových konferenciách, že jednoducho nehrá, uprednostňuje momentálne iných hráčov, čiže vieme, že tam uprednostňuje teda Viniciusa na tejho pozícii, na druhej strane zase Rodriga, ktorý sa zranil, ale tiež sadí skôr na toho Asensia alebo na Lukasa Vázqueza ako na toho Edena. Čiže bude to zaujímavé sledovať tiež túto celú situáciu, ale začínam byť už k tomu taký, už hovorím taký menej optimisticky k tejto téme. Ešte v tom poslednom podcaste som videl takú nádej, že dobre, prebudí sa, pôjde, ale možno ten Vinicius ho teraz akože úplne odrovnal od toho a možno ani nedostane šancu na to, aby to ukázal, pokiaľ Vinicius bude v takejto forme. Dobre, odbočíme teraz na chvíľu od Realu Madrid. Zachytili sme teda informáciu, že náš najväčší konkurent má nového trénera, Xaviho, teda veľkú legendu klubu. Myslíte, že je to dobré rozhodnutie zo strany Barcelony? Tento príchod Xaviho, Vlado, ako to vnímaš ty? Ťažko. V jeho prípade je pre mňa nejaká tá predikcia komplikovaná. Som sa nad tým aj zamýšľal, ale poviem pravdu, nedošiel som k ničomu. Ja si skôr si myslím, že opäť to bude cesta, ktorá musí trvať minimálne 2-3 sezóny. Je to môj názor. Nemyslím si, že príde nejaké obdobie, kedy Xavi zlomí a prípadne začne vyhrávať tituly v najbližšej dobe. Pretože pre mňa je Barcelona v momentálnom stave zle nastavená. Nastavil zle Koeman, nastavil zle prezident, jednoducho tam takisto tie pálky za tých hráčov, Dembele, Coutinho a podobne. To je akože, chvála Bohu, že to sa nedieje v Reále, lebo toto by veľmi, veľmi mňa bolelo ako fanúšika. My máme Hazarda a Bale, takže ale nie až v takých pálkach, vieš, no. Našťastie tam máme my alternatívy, hej, že aj keď tak je Hazard a Bale zranený, tak proste má kto hrať, lenže teraz som zachytil, že aj Ansu Fati opäť zranený, tiež si to opäť nezahrá. Dembele to už je rozprávka dlhodobá, čiže dajme tomu, že možno ten klub má úplne iné problémy. Nie je to, že kto má byť trénerom, ale tak skôr teraz z pohľadu toho, že či vôbec má šancu Xavi, možno v tejto sezóne nie, ale že či má vôbec šancu uspieť s Barcelonou.
má podľa mňa šancu. Ide o to, vieme všetci, o čom je futbal dneska svetový, je to o peniazoch. Ide o to, či bude mať dostatočné finančné prostriedky na to, aby si vybudoval tým podľa svojich predstav. Pretože pokým klub a prezident nebude podporovať nejakú tú myšlienku, ideu trénera a nedá mu na to jasné prostriedky, tak to dopadne tak, ako to dopadlo podľa mňa s Koemanom, že siahal po De Jonghovi a po takýchto hráčoch, ktorí podľa mňa v Barcelone nemajú čo robiť. Ja si toto neviem predstaviť, že oni ešte majú, prepáč, že ti do toho skočím, že oni majú ešte teraz aj nový štadión stavať, že to vyzerá celkom reálne, alebo teda neviem, nakoľko reálne to vyzerá, ale že proste je to u nich téma, že ako to vôbec dopadne. Ako môj kamarát, nedávno som bol hosťom v jednom podcaste, a kamarát Mišo z Barcelony, je dlhoročný člen priamo Barcelony, a on tak povedal, že aby to nedopadlo ako u nás s tunelom Višňové, a to ten Camp Nou nový, lebo akože nemajú peniaze na hráčov a neviem si predstaviť, že ako rozmýšľajú vôbec v tej Barcelone, že ideme dostavať štadión, ale zároveň neviem, uspokojuje sa s tým, čo majú, to je tiež také celkom zaujímavé. Ale kľudne teda dokončí svoju myšlienku, Vlado, ja som to len dal takú vsúku do toho. Nie, v pohode, ja na tú vsúku zareagujem, že ak si porovnáme tieto dva pohľady alebo dva kluby, že Real Barcelona, tak nie preto, že som fanúšikom Reálu, ale vidím to na veľa ľuďoch v okolí, ktorí sú fanúšikmi Liverpoolu, Barcelony, Bayernu a tak ďalej, ktorí sami vidia to, aj od ľudí, ktorých nemajú radi Real Madrid a nemajú radi Pereza, prichádza to uznanie, že klobúk dole, ako to roky predtým nastavil, vlastne predaj Ronalda, nikoho sme nekúpili, ostali hráči, ktorí zostali, jednoducho roky sa šetrilo na to, že on už má v hlave vybudované, že áno, bude projekt, bude nové Bernabeu. A na margo toho reagujem, že Barcelona ide v najväčších dlhoch stavať štadión bez toho, aby mala vyriešený podľa mňa káder, lebo vidíme, že sú tam stále hráči ako Alba, Busquets, je tam Piqué, Ter Stegen, takisto, to sú už pre mňa starší hráči a už tam nemajú podľa mňa čo robiť. A neviem, či Xavi potom, ako s nimi roky hrával a ako ich dobre pozná, bude mať v sebe tie gule ich kopnúť preč, prípadne ich niekým nahradiť, ale tu je zase otázka kým, v akej kvalite, či budú v dostatočnej kvalite a či na to bude mať finančné prostriedky. Lebo zase povedzme si pravdu, to je takisto klub, ktorý nevie jednať s hráčmi a nevie dohadovať zmluvy. Videli sme to, ako to dopadlo s Messim, že jednoducho to mali mať dávno dopredu. To my sme ešte dobro proti Barcelone na tom s tým. No ale to je presne to isté, že no to je to a teraz vieš, rozhodne sa ti nejaký hráč ísť do Barcelony hrať a zarába napríklad Haaland, vidím články, že Haaland do Barcelony, no keby mali z Haaland do Barcelony, myslím si, že si vypýta dvojnásobný plat, aký má v Dortmunde. A ja neverím tomu, že Barcelona je ochotná mu to zaplatiť. A duplom teraz, keď je teda celý svet v kríze a keď má také dlhy, aké má a chce stavať štadión. Takže vidíme, že nie je to také jednoduché a ostal som tým aj ja prekvapený, že nebola k tomu daná nejaká koncepcia, že áno, ideme stavať štadión napríklad 2024, tak k tomu prispôsobíme tým. Teraz zainvestujeme, nakúpime mladých hráčov, ale 3 roky nakupovať nebudeme. Dáme šancu Xavimu, ktorý si vybuduje svoj klub, ale s tým, že ho stopneme, že nemôžeš kupovať hráčov, lebo ideme stavať štadión. Alebo môžeš, ale len nejakých mladších, lacnejších napríklad a vybudovať nejakých alebo nájsť nejakých talentovaných, prípadne z Lamasie. No a toto vidím, že a to je také veľké gro a za to uznávam Pereza, že to takto nastavil, že jednoducho on ten klub po finančnej stránke prichystal na to, že môže stavať štadión. A popri tom sme dokázali hrať celkom solidný futbal. Aj keď sme nevyhrávali tituly, ako to bolo roky predtým, ale stále sme boli medzi top klubmi. A tohoto sa bojím, že v prípade Barcelony sa to odrazí na tom, že nie, že by som si to želal, ja by som si želal, aby bola stále top, pretože lepšie sa potom pozerá na futbal, lepšie sa bojuje v tej tabulke, ale nemyslím si, že s tou zostavou a s tými hráčmi, ktorých tam má, bude vedieť ťahať. Lebo hovoríme Aguero, Braithwaite, to sú všetko, to sú hráči, ktorí nevydržia podľa mňa 3-4 roky hrať v takom klube, ako je Barcelona. Jasné. Maťo, skús aj ty v krátkosti tvoj pohľad na Barcelonu a aktuálnu situáciu so Xavim.
Ja s Vladom súhlasím asi o všetkých veciach, čo povedal. Podľa mňa jediná možnosť, ako sa z toho dostanú, tá La Masia. Vidno, že tam dávajú priestor tým mladým hráčom. Ten Gavi bol už aj v repre. No, to je jedno, nakoľko kvôli Enriquemu, nakoľko kvôli výkonom, ale naozaj na ňom bolo vidno, že to môže byť veľmi kvalitný hráč, keď má stále len 17 rokov. Len, keď ti môžem len krátko si do toho skočím, to je to, že takisto to je aj v Reále. Tí hráči potrebujú hrať. On keď je mladý, je talentovaný a je vyzdvihnutý niekde v nejakom klube, ako bol Vinicius, tak on potrebuje hrať. On nemôže jednoducho dôjsť do veľkého klubu a hrať druhého husle, že občas naskočí. Nie, on jednoducho musí sa to risknúť, dostať ten priestor. A toto je, Puig je v tomto jasný príklad toho, že je to mladý hráč, ktorý hrá perfektne, naozaj. To je veľký talent. Len musí hrať ďalej. No, to som nad tým aj narážal, že to môže byť asi taká najjednoduchšia cesta pre Barcelonu, vzhľadom na tie všetky finančné problémy a nielen problémy, ale aj plány s tým štadiónom a podobne, že kvázi Barcelona si vie vychovať hráčov svetovej kvality, však ukázali to už, aj nebudeme si klamať, len preto, že sme fanúšikovia Reálu. Takže tá generácia tam nie je zlá, vidno, nielen Gavi, sú tam ďalší hráči, ktorí dostávajú šancu, o ktorých sa hovorí, že môžu byť veľmi kvalitní do budúcnosti. No nie sú teraz, aj na tých hráčoch nemôžete stávať tým, ktorý ide vyhrať titul, to sa v podstate nedá s 18-ročnými hráčmi, 20-17, ale treba ich zapájať. Ďalšia vec je, že Barcelona, ako to veľmi dobre vyzeralo v lete s tými voľnými hráčmi, tak to nevyšlo vôbec. Aguero je stále zranený, aj teraz má nejaké problémy, neviem, či dokonca neodpadol na zápase. Hej. Alebo Aguero bude 3 mesiace mimo. Takže to je jedna vec, potom je vypadol ten Wijnaldum, hej, ktorého zrazu presvedčil projekt Paríža, neviem akože, či tam nebola raz taký plat, ale to je jedno. Eric Garcia nehrá až tak dobre podľa mňa, ako si od neho sľubovali. Jediný ten Memphis Depay tam je proste hráčom a to si myslím, že za neho môžu byť ešte veľmi radi, lebo keby ten Memphis neprišiel, tak tí sú v útoku úplne stratení. Ansu Fati je stále zranený, Dembele, ten ani nehráva, vlastne hral koľko, pár minút, zase sa zranil. Takže tam je jeden problém za druhým. A jedine tá La Masia. Preto vravím, že jedine tá La Masia, lebo aj to, že nemôžu si dovoliť nejaké finančne náročné príchody, vyzerá to tak. A na druhej strane, aj keby nejako spravili jeden veľký príchod, tak zase jeden hráč ich nejako nepozdvihne extrémne, podľa mňa. Ak príde možno, daj povedzme príklad, príde Haaland, OK, super, ale Piqué už má to najlepšie za sebou, Lenglet tiež nie je vo forme, Umtiti toho už dávno chcú predať, to je tiež hráč ako Isco. Eric Garcia zatiaľ nehrá dobre, takže zrazu bude problém tam a to, že Haaland strelí 2 góly za zápas, ich možno tiež nevytrhne z biedy, čiže hlavne nie je cesta kúpiť jedného dobrého hráča, vykašľať sa na zvyšok, ale skôr si vychovať tých hráčov a do tých 2-3 rokov to naozaj môže priniesť úspech a ja dúfam podobne ako Vlado, že tá Barcelona sa vráti. Aj keď je na jednej strane sranda pozerať sa, že zaostávajú, ale má to proste, je to proste rivalita a nie je to už tá španielská liga, keď tam tá Barcelona nie je spoločne s Reálom na tom hrote tej tabuľky alebo čele tej tabuľky. Takže ja im určite prajem, nech sa to zlepší čo najskôr, ale bude to náročná cesta. No. Ešte ak môžem k tomu dodať, tak čo sa týka financií, som zachytil rôzne články, kde bolo písané, že nebude to mať Barcelona hlavne jednoduché v spojitosti s odchodom Messi. Alebo keď máte hráča, ako je Messi, čo je považovaný za jedného z dvoch najlepších hráčov, keď bereme medzi Messim a Ronaldom, že to stále panovalo, tak veľa fanúšikov si možno neuvedomuje, že Messi je ťahúnom, ale nie len na ihrisku, ale aj marketingov. Jednoducho to, že niekto chce mať v televízii, ako majú Rakuten, alebo to, že sa bijú značky, či bude nosiť dres Adidasu alebo Nike, to sú neskutočné milióny, ktoré si nevieme predstaviť, ktoré sa lejú do klubov v rámci sponzoringu. A tým, že Messi odišiel z Barcelony, tak je dôležité spomenúť to, že odišiel aj určitý tok peňazí. Áno, na jednej strane ten tok peňazí možno Messi bral ako plat, lebo mal takisto si myslím nehorázne veľký plat, ale je dôležité spomenúť to, že tá značka Barcelony klesla na hodnote a na tom, že sa
tie veľké iné značky brandové budú byť o to, že áno, chcú byť na drese napríklad Barcelona. Aj keď samozrejme, na toto Vlado, že áno. Samozrejme stále je Barcelona veľká značka, je to klub, ktorý tu bol, je aj bude vždy. Len takisto ako Realu upadla trošku značka po odchode Ronalda, alebo potom tak vnímam aj odchod Messiho z Barcelony, že na tom takisto Barcelona, čo sa týka financií, potrpí. Nadviažem na tento odchod Messiho, že ono najsmutnejšie na tom je, že neodišiel len ten marketing, len ten Messi, ale proste už to má dopad aj na tých fanúšikov, že proste Barcelona podľa nejakých historických štatistík má momentálne najslabšiu účasť na zápasoch na tom Camp Nou. Čiže áno, určite možno niečo má na tom dočinenia aj pandémia, ktorá aktuálne vládne vo svete, ale jednoducho čísla neklamú a odchod Messiho znamená aj vyššia návštevnosť tých zápasov v Barcelone. Dobre, tak asi, áno. Mali sme to isté aj my po Ronaldovi. Áno. Ale tak áno, vieš, u nás to stále držal Ramos, vieš, Marcelo, to sú všetko takí tí ťahúni, ktorí spolu s Ronaldom, alebo viac menej u nás zostal ten tým po odchode Ronalda stále rovnaký, keď si to tak zoberieš. Casemiro, Kroos, Modrič, Carvajal napravo, Marcelo naľavo, alebo teda teraz už posledné dve sezóny Mendy. A bol tam Ramos Varane, takže my sme po odchode Ronalda určite tak nezatrpeli ako odchod Messiho, lebo pred Messim chcel ešte spomenúť to, že Barcelona spravila dve veľké chyby, dve veľké chyby. Prvá veľká chyba, že predali Suáreza a druhá veľká chyba, že nepredali na miesto Suáreza Griezmana. Griezmana mali skorej poslať do Atletika naspäť a Suáreza si jednoznačne mali nechať. A myslím si, že Suárez by pristúpil na to, že by si ten plat znížil na tú povolenú toleranciu Španielsku na polovicu a prípadne ďalšiu sezónu opäť na nejakú polovicu, len aby zachránil klub. No, takže toto boli podľa mňa dve veľké a zásadné chyby v Barcelone. S tým súhlasím, no a potom ako to, aby som to doplnil, tak na to, ako veľmi nemám obľúbe Suáreza, tak vzhľadom na to, ako dopadla tá predošlá sezóna, že kvázi on strelil víťazný gól toho titulu Atletika, tak z tohto pohľadu, ako sa k nemu zachovala Barcelona, tak si to na najvyš zaslúžil. To určite áno, to áno. Ako to staré vedenie tam urobilo viac tých prešlapov, jedným z nich bol aj ten Suárez a jednoducho lutujem tých fanúšikov, ktorí asi tým trpia najviac, čo tam spôsobilo to bývalé vedenie, takže ale uzavrime teda tému Barcelony, prajeme nech sa dajú čo najskôr dokopy, aby boli aj tie El Clásica také záživnejšie. Poďme teraz na otázky od fanúšikov. Zoberieme si možno nejaké dve otázky, keďže už máme aj taký pokročilejší čas. Áno? Marek, nechcem ťa zdržovať, ale mne napadla ešte jedna rýchla téma ešte pred tými poslednými otázkami. No, skús. Že čo hovoríte na Ramosa? Ja som ti to zabudol napísať pred podcastom, ale myslel som na to už skorej. Téma Ramos. Situáciu Ramosa. V krátkosti, ak by sme to ešte rýchlo prebehli. Jasné. Ako ja k tomu môžem povedať toľko, že je mi to ľúto, že ešte sa nemohol predstaviť v drese PSG a privodil si to zranenie, mal teraz veľmi slabú sezónu, však koľko má pár zápasov, možno 5 zápasov dokopy tento rok odohratých. Mne to je strašne ľúto, ako z toho pohľadu, že čo všetko u nás dokázal. Ten odchod som už ja nejak predýchal, hej, opäť to bol taká veľká neznáma ohľadom toho odchodu. Ale teraz, ak už hodnotím tú situáciu aktuálnu, že on a Paríž, tak je mi ľúto, že ešte proste nezažil ten debut. Otázne je, že aké je to zranenie. Opäť Paríž vydal aj také oficiálne stanovisko, že teda sa ten jeho návrat, alebo respektíve minimálne to, že aby trénoval spolu s tímom, prekladá na ďalší týždeň. Čiže veľa otáznikov je okolo toho. Teraz nedávno sme aj písali taký rozhovor s jeho bratom, ktorý je vlastne zároveň aj jeho poradcom alebo agentom. Tiež sa k tomu vyjadril, už išli také články, či v Španielsku alebo vo Francúzsku, že sa preruší zmluva, že proste ukončí sa zmluva s tým Ramosom. On to všetko poprel, že samozrejme nie je to pravda, že sa bude pokračovať ďalej, ale nie je to akože ľúto, že ešte nemal tú možnosť debutovať. Praje mu to veľmi, aby proste čo najskôr už nasadol do toho zápasového kolotoča. Ja, čo sa týka Ramosa, mne to pripadá, že muselo sa podľa mňa niečo stať v Reale vo vzťahu k nemu. Buď sa tam narušil vzťah medzi ním a Perezom, alebo tam môj osobný pohľad je taký, že
že muselo sa tam niečo stať. Či už je to medzi hráčmi, alebo či to boli financie. Tým financiám ja sa vždy stávam takým pohľadom, že nerozumiem, prečo si hráč, ktorý roky hrá vrcholovo futbal, hrá v najlepšom klube na svete, má potrebu, keď zarába napríklad 12 miliónov, pýtať si 14, alebo si pýtať 18 za tie roky, ktoré predtým zarábal. Má značky, má niečo svoje rozbehnuté, má veľký príliv peňazí z reklám a tak ďalej, sponzorské. Preto sa k tým peniazom moc nejako neviem prikloniť, že prečo by to malo práve zlyhať na peniazoch, to už potom ozaj asi to musí človek zažiť, aby to pochopil, zarábať také milióny, že ti zrazu robí problém 2 milióny, kvôli ktorým nechceš zostať v klube. Takže potom ti poviem, aké to je. Skôr sa prikláňam na to, že sa tam muselo niečo stať, lebo napríklad, keď narážame na Modriča, tak je vidieť, že s ním problém není. Predsa on má svoj vek, hrá takisto dobre, ako hral aj Ramos. A tam, čo sa týka podpísania kontraktu, keď sa predlžoval, tam problém nebol. Tuto je vidieť, že toto sú veľké neznáme, čo riešime, či odchod Casillasa, či odchod Cristiano Ronaldo, odchod, nikdy sa neozvieme to, podľa mňa tú skutočnú pravdu. Ja si tiež myslím, že nie. Každý sa nejak nastaví, čo má povedať do tých médií a jednoducho pravdu vie možno ona Perez a to je tak všetko, možno ja hovorím to sú že veľké veci. Mi to tak indikuje, že podľa mňa tam nemôže byť problém, alebo aspoň moja hlava to neberie, prečo by mali byť vo veľkoklube problémy s peniazmi. Prečo by sa mali hádať na tom, že zarába 12 miliónov a teraz chce 16, preboha, veď to je Ako ja s tebou súhlasím v tom, že určite sa niečo stalo, hej, nič sa nedieje nejak bezdôvodne, len a žiaľ, si, že peniaze, v jeho prípade to peniaze sú není. Môj názor je taký, pretože on nebol rádovo nejaký hráč, ktorý hral druhé husle, veď on bol kapitánom, bol vodca, bol jeden z najlepších hráčov, rozhodol finále v prvé Ladésimo, kedy dal hlavičku gól, čiže ja si myslím, že jemu sa ten Real po tej Sevie preril do toho srdca, že to je plný madridista, ktorý by podľa mňa bez nejakého incidentu, ktorý sa nestal, by neodišiel z Realu. To je môj názor a tak to nejako vnímam. Takže myslím si, že tam bol asi problém nejaký iný a nie financie. No, možno to tak není, ale tak mne to tak prípada. Áno, tam je viacero aspektov, ktoré by sme mohli riešiť, či už ten športový aspekt, ku ktorému som sa skôr ja tak vyjadril, potom je tam ten ekonomický aspekt, potom je tam možno ten vzťahový medzi ním a Perezom, ako fakt, že tam sa mohlo udiať veľa vecí, o ktorých my sa možno nikdy nedozvieme. A možno aj medzi hráčmi. A možno aj medzi hráčmi, ale každopádne odišla veľká osobnosť a z tej športovej stránky bude navždy hráč, ktorého ja budem uznávať, veľmi veľa pre nás spravil aj. Bola to veľká osobnosť hlavne v tej kabine, bol to líder, proste asi aj tie úspechy, ktoré sme s ním dosiahli, nie sú náhoda. Kto vie, keby bol kapitán niekto iný v týchto posledných rokoch, či by sme to vôbec takto dotiahli. Čiže ja pripisujem akože veľkú zásluhu tomu Sergiovi, že aj tá Liga majstrov bola aj vďaka nemu, vďaka jeho ambíciám a všetko toto, čo má on tieto vlastnosti, tak bol to základ úspechu. Ja len keď Maťo, stačí ti takáto odpoveď? No, v pohode. Ja len k tomu krátkosti, čo sa týka toho, čo si hovoril, že podľa mňa tým ťahuňom dávaš veľa, tak jak to robí Benzema, veľa mladým, čo sa týka tej mentálnej vyspelosti. Čiže bez toho ťahuňa v tom klube, vieš, iné to je, ja to prirovnám k práci, keď ideš do práci nahnevaný alebo naštvaný, nepodáš taký výkon. Takisto je to podľa mňa aj v športe, keď ty si mentálne nespôsobili na to podať dobrý výkon, že ťa niečo hnevá. A to sú rôzne životné situácie. Napríklad veľa hráčom pred zápasom zomrel niekto blízky. Oni ten zápas odohrali úplne mimo. Lebo to je jednoducho psychika. Veľa ľudí tú psychiku podceňuje, ale podľa mňa to je viac ako 50%, či už zdravia, či už nejakých dobrých výkonov. A práve preto, že keď odíde takýto hráč, tak to poznačí, takisto ako aj Messi, to poznačí ten klub nie len herne, ale to herne, že neodohrajú tak dobre, nehrajú, je podľa mňa väčšia časť tej mentálnej psychiky tých hráčov. Lebo keď nemáš na ihrisku vodcu, ktorý na teba zakričí, ktorý ťa aj pochváli, alebo ťa aj ti povie nejakú kritiku počas prestávky alebo na tréningu, tak jednoducho z tých hráčov nevieš vymačknúť. Lebo iné, keď na teba hovorí tréner, a ja som to zažil, a iné, keď na teba hovorí kapitán, jednoducho niekto, kto je tá autorita, kto má na to, aby ťa posúval mentálne, aby si ty dosiahol lepšie výkon. Áno, a hlavne išiel vzor, on bol veľký vzor, hej, že tak. Proste makal, bol to makáč, DJ mu nikto nemohol
niečo vyvrátiť. On keď proste niečo povedal, bol to autorita a každý mohol šúchať nohami pod stolom, lebo bol to proste Sergio Ramos. Takže asi tak. Dobre chalani, poďme sa dostať teda do tej záverečnej témy a to sú otázky od fanúšikov teda na našom Instagrame. Vlado, z okolností ty si dal, vlastne od teba mám prvé otázky, keď si ešte ani nevedel, že budeš hosťom v tomto podcaste. Takže čo, zodpovieš si ich sám? Tak ja by som radšej nechal teba, prípadne aj Maťa zareagovať a potom ja by som k tomu chcel tiež povedať názor, lebo je to taká téma, ktorá mňa trápi posledné 2 roky a veľmi, nakoľko som bol ja niekedy brankárom, veď si ma pamätáš aj ty na turnaj, áno, že som chytával, takže toto je taká moja srdcovka, ktorá mi vadí momentálne, v momentálnom Reále Madrid. Jasné. Dobre, čiže tá otázka znie, že či je v poriadku to, že Ancelotti nestrieda Courtoisa, že proste je stabilným členom, nerotuje ho, Luni nedostáva šancu, takže Maťo, skús najskôr ti na toto zareagovať, potom dám aj ja svoje nejaké vyjadrenie k tomuto. Vzhľadom na to, že tam je Lunín, tak si myslím, že by mohol dostať Lunín nejakú šancu. Ale zase videli sme to, čo si ty, Vlado, hovoril, že vynechal napríklad Casemira v tom zápase s Espanyolom a bolo to cítiť. Takže možno sa Ancelotti aj trošku obáva toho, že keď ho vynechá, že Lunín ešte možno nemá také skúsenosti, že možno spraví nejakú chybu a Kurto je v dobrej forme momentálne. No, odkedy prišiel do Realu, tak sa trošku trápil, hej, boli tam nejaké veci, určite ste aj vy mali také námietky, ale potom sa chytil a predvádza stabilné výkony, dlho som ho nevidel nejako zakiksovať. Takže tým, že je to jasná jednotka, tak si myslím, že je to v pohode, aj keď samozrejme, keby sme mali viac zápasov, ešte viac zápasov, možno v Copa del Rey, po prípade v nejakej pohárovej súťaži, ako to majú v Anglicku, že by tam bolo viac tých zápasov pohárových, tak tam by určite dostal Lunín tú príležitosť. Ale takto si myslím, že kvázi hráme Ligu majstrov a Ligu a nie je tam zase až toľko priestoru mu dať tú šancu. Ja som si úprimne myslel, že s tým šerifom, že ho postaví, že to zoberie, že to je fakt, že slabý super. Tam sa to už tak riešilo, áno, že Lunín dostane tú šancu. On aj vtedy povedal, že v blízkej dobe dostane šancu a to bolo asi 2 alebo 3 zápasy pred šerifom. Čiže ja som si myslel, že s tým šerifom dostane šancu. Ale nedostal, no prehrali sme to aj napriek tomu, že tam chytal Kurto. A je to taká otázka, že ako to kto vníma. No, z môjho hľadiska, ja som tiež viac za to rotovanie zostavy, rád by som videl Lunína chytať. Myslím si, že by to zvládol, samozrejme nie veľklasiko alebo proti Interu, ale proti týmom, ako je ten Šerif, Osasuna a proste tieto slabšie týmy papierovo. Ale Ancelotti mu proste verí a Courtois podáva dobré výkony, nebýva zranený, aj keď sám sa sťažoval na ten program, aj s tou repre, pauzou, že sa tam hráči nacestujú, ale myslím si, že Courtois nepovie Ancelotti mu, že OK, chytal som 2 zápasy v repre, tak teraz ma nepostal, lebo som unavený, aj to by si veľmi nepomohol. Takže je to Ancelottiho rozhodnutie, má v ňom istotu, verí mu Courtois aj fyzicky na tom dobre, aj výkonmi, čiže nemyslím si, že je to až taký problém, ale chápem tvoj pohľad na to, prečo si sa to pýtal. Ja možno dodám len to, že ja mám na to také 2 pohľady. Ten prvý je, že Courtois je top, je v top forme, proste podáva solidné výkony, je veľmi dobrý, radosť pozerať na tieho zákroky. Veľa zápasov nám vychytal, čiže z tohto pohľadu je OK, že máme v brane niekoho, na koho sa môžeme spoľahnúť a proste podáva stabilne dobré výkony. Ten druhý pohľad je ten Lunín, že je proste mladý a opäť tam možno v odzovkách umiera taký ten potenciál toho brankára, ktorý by mohol ukázať, lebo však tam, čo boli tie mládežnícke majstrovstvá Európy alebo sveta, však tam úplne vynikal, hej, že určite má v sebe ten potenciál a ja by som ho možno tak využil, ale neviem, možno by som uprednostnil, keby prestúpil do nejakého iného klubu, ja by som mu to doprial tie minúty a skôr keby sme my možno mali takéto tú slabšiu brankársku dvojku, lebo neviem, ja som OK s tým, že Courtois chytá a môžeme sa na neho spoľahnúť, ale na druhej strane ten Lunín by si zaslúžil určite nejaký ten priestor, aj keď je to veľmi ťažké sa prebojovať do tej zostavy popri Thiboltovi, ktorý je famózny. Takže Vlado, kľudne dodaj aj ty niečo.
že ako to ty vnímaš? Ja sa na to pozerám z toho hľadiska, že či je potom potrebné držať tak silnú dvojicu. Lebo pre mňa je Lunin... Toto presne som povedal. Pre mňa je Lunin jeden z najtalentovanejších brankárov, určite, ktorých máme. Ja som sa veľmi z jeho príchodu tešil do Reálu. Práve preto, že veril som, že bude išiel na hosťovanie, vrátil sa. Čakal som tento rok, že ak ostane, tak ostane na základe toho, že bude mať slúbený nejaký počet zápasov, ktoré odohrá. Ja verím, není koniec sezóny, ja verím, že odchytá celú Copa del Rey, verím, že v nej prídeme do finále a že odchytá aj finále, to je moja predstava. Verím, že to bude odrazový mostík pre neho, kde ukáže, že je veľmi kvalitný brankár. Naopak, druhá vec je tá, že pred ním bude stále Courtois, lebo je to veľmi dobrý brankár, je to jeden z najlepších brankárov, môžeme byť radi, že ho máme. Má stabilné výkony, čo je veľká výhoda, aj keď sa samozrejme zo začiatku si dovolím tvrdiť, že trochu som pochyboval o ňom, že kde je ten Courtois z Chelsea, ktorý jednoducho mal perfektné zákroky, ale teraz je naozaj, je to jeden z top troch pre mňa brankárov na svete. A ja som narážal skôr na to, čím som začal, že tak, jak si to ty spomenul, že tým pádom by som radšej oželal takúto silnú lavičku, aj keď nikdy nevieme, čo sa môže stať. Môže prísť nejaké zranenie, ktorého Courtois odrovná na pol sezóny, takže na druhú stranu je dobré mať takéhoto brankára, ale to je taká polemizácia, ktorá je málo pravdepodobná. Tak tiež by som sa zastal toho, že radšej Lunina poslať niekde ideálne do španielskej ligy, kde bude mať slúbenú plnú porciu zápasov, kde nejaký tím, možno aj zo spodných priečok, je na tom, čo sa týka brankára, zle, ale teda bude pravidelne hrávať a ukáže ten talent a potenciál. A ja verím, že Lunin bude raz jednotka v Reále. No, to bol problém vlastne, čo on bol na hosťovaní aj v Leganes, ktoré bolo v prvej lige a chytal ten Kveja. On tam chytal tuším 6 zápasov za celú sezónu. No, a on bol ešte spokojný, že bol dvojka vtedy, čo som s ním čítal nejaký rozhovor. Čiže neviem, ako to presne bolo, ale bol na hosťovaní a veď ani v tom objedení, ako nechytal v tej druhej lige. Takže neviem, no. Ale tak radšej by dvojka v Reále ako vo Viedne. Tak to áno, to určite. Máte byť. Ale neviem, tiež mi to bolo divné, že keď už išiel taký brankár do druhej ligy, tak na čo vôbec brali, hej, do druhej ligy tam, aby bol dvojka. No v každom prípade on má ešte jednu smolu, že Courtois má stále veľmi dobrý vek na brankára, má 29 rokov, vieme, že tí brankári zvyknú potiahnuť aj dlhšie, čiže... 34, úplne je... v pohode. No jasné, a kľudne aj viac, byť Buffon, hej, aj keď to je už extrém, ale toto je tiež taká smola, ktorá Luninovi veľmi nenapomáha, že ten Courtois je stále mladý na toho brankára a tam proste, myslím si, že 6-7 sezón úplne v pohode potiahne v tom Real Madrid a to si neviem predstaviť, že brankár ako Lunin by 6-7 sezón len takto sedel, takže dopraje mu tie minúty, ale proste v inom klube u nás si asi žiaľ neťukne, môžeme to tak skonštatovať. A na druhej strane 6-7 sezón nemôže hosťovať, hej, takže no, tam to bude fakt skurčne skôr nejaký predaj. OK, dobre, môžeme prejsť na tú druhú časť Vladovej otázky, budúcnosť Asensia. Skúsim začať ja. Ja som zo srandy dal aj takú anketu na našom Instagrame v storkách, že s otázkou, že či by ľudia predložili zmluvu Asensiovi. A predstavte si, že to skončilo nerozhodne 50 na 50. Zapojilo sa 300 ľudí, ktorí hlasovali a skončilo to 50 na 50. Z môjho pohľadu je to asi tak, že pre mňa je teraz ešte predčasné hovoriť, lebo vlastne Asensiovi končí zmluva až 2023. A na rozdiel od Hazarda, tam ešte vidím taký ten potenciál, že by... aj keď sa neprebojuje do takej že základnej zostavy, ale môže byť takým veľmi dobrým žolíkom z lavičky, alebo proste keď dostane tú šancu, videli sme to dajme tomu proti Malorke, alebo aj v poslednom zápase s Vajekánom, že on dokáže dobre zahrať. Hej, že ja by som sa ešte stále priklonil k tomu, že ak by akceptoval možno to, že by bol aj na lavičke, lebo asi budeme mať v tom klube väčšie hviezdy ako je on a dokázal by tolerovať to, že by bol fakt taký žolík Realu Madrid, tak ja by som mu v tejto chvíli tú zmluvu predĺžil. Hej, ale hovorím, je to ešte predčasné o tom hovoriť, lebo každopádne ešte vyše roka má tú zmluvu platnú.
ale ja ho mám spojeného s týmto klubom, je to proste, ako sa dokázali vyhecovať proti svojmu materskému klubu, proti Mallorke, dal im proste hat-trick a celkovo mi sa Asensio páči, len proste tiež mi tam chýba taká možno kontinualita, že nedokáže mať tie výkony také vyrovnané, alebo respektíve teraz možno nemá toľko priestoru na to predviesť to, ale keď dostane tú šancu, ak odohrá možno, dajme tomu, že každý druhý, každý tretí zápas, tak myslím si, že to ubehá a hrá dobre. Čiže neviem, ako to vidíte vy, chalani, ale toto je asi tak môj pohľad na Asensia. Dôkazom toho je, hovorím, tá vyrovnaná aj anketa, že proste 50% je, že by predĺžili a 50% je, že by nepredĺžili. Takú ináč anketu sme ešte aj nemali takúto vyrovnanú. Takže asi toľko k téme Asensio z mojej strany. Maťo? Najbližšia taká bude, keď dáš hlasovať, že kto ja alebo Vlado bol lepší hosť. Tak to skončí tiež 50 na 50. No, mňa si hovoril, či Vlada? Hej, teba, no. Tak z môjho pohľadu ja by som si tiež Asensia nechal presne na tú lavičku, ale veľa záleží aj od toho, čo sa stane budúce leto. Teoreticky to môže byť fakt veľmi pestré, čo sa týka odchodov aj príchodov. S tým súhlasím, to bude veľmi zaujímavé. Podľa tam mňa reálne, keď si to tak zoberieš, tak tam bolo skoro 10 hráčov, ktorí už, nie že môžu, ktorí by aj mali odísť, až na Modriča, takže možno nejakých 9 hráčov. Nespomeniem si teraz všetkých, ale bavili sme sa s Bale, Ceballos tam bol, Mariano, Marcelo a tak ďalej, hej. Bavili sme sa aj o Hazardovi a podobne. Že reálne sa to cez leto môže veľmi zamiešať a Asensio by tým pádom, aj keby prišiel Mbappé, Haaland povedzme, alebo jeden z nich, bol takou ideálnou voľbou na tú hlavičku ako ten žolík zo striedačky. Takže určite by som si ho... Ak by to tak dopadlo, že, hej, že odídu aspoň nejakí 5, 6, 7 hráči, tak určite by som si ho nechal. Na druhej strane môže na neho prisponúkať. Čítal som, že ho chce Liverpool. Neviem teda, čo je na tom pravdy, lebo podľa mňa by tam nebol až takou extra posilou do základu. Tiež by mal asi podobný flag ako v Reale. Ale ak by za neho prišla dobrá ponuka za dobré peniaze, tak stalo by to za zváženie. Ťažko povedať, ale bude sa to odvíjať od toho, akým smerom sa Real vydá to budúce leto, či bude predávať, respektíve púšťať aj tých voľných hráčov. Aj to, aj odchod, aj keby ostal, tak má niečo do seba a dávalo by to logiku. Ťažko sa mi teraz vyjadriť, uvidíme aj v ďalšom priebehu sezóny, ako sa bude ukazovať, možno zahviezdí, možno úplne sa stratí, čiže tam to záleží od veľa vecí, vrajím. Teraz ešte skoro, myslím si, že ono sa to niekedy v februári, v marci začne kryštalizovať reálne to letné prestupové obdobie a to si myslím, že môže byť veľmi zaujímavé. Takže potom ti budem viac vedieť povedať, ale reálne si viem predstaviť obidve možnosti u Asensia. Dobre, pripomením ti to potom. Hej, v poslednom čase veľa rozprávam, ale málo poviem. Takže Takže na zdravie. Vlado, a ty ako vnímaš toho Marka? Už keď si si dal túto otázku, tak skús aj ty taký krátky pohľad možno na čo na Asensia. Pre mňa to bol veľmi obľúbený hráč a takisto, aký mám pohľad na Brahima, taký som mal aj na Asensia, čiže naozaj veľmi talentovaný mladý španielský hráč. Ja budem stále narážať na to, že Real má nejaký štýl, má nejaký systém futbalu, ktorý chce hrať a Asensio sa mi do toho systému nehodí. My hráme formáciu, ktorá potrebuje rýchle krídla so stredným útočníkom, nie s hrotovým, ktorý im vytvára priestor tým, že sťahuje stredných obrancov a Asensio tú rýchlosť nemá. Preto je Vinicius úspešnejší, preto je Rodrigo úspešnejší, alebo sa lepšie na ten futbal pozerá, aj keď Rodrigo sa mi takisto začína trošku už blokovať, ako keby sa bál. Ale u Asensia podľa mňa veľkú rolu uhralo to ročné zranenie, ktoré mal, keď mal tú operáciu kolena, keď nehrával vôbec. A opäť je to typologický hráč, ktorý mi na ten systém a na tú taktiku, ktorú my už roky hráme, nesedí. Preto mi tam nesedí Isco, preto mi tam nesedí Asensio. Preto... Ešte Bale, ktorý hrával, ale hrával za éry Ronalda, dá sa povedať, bol ten typ hráča, ktorý sa viezol, ale štandardne dával nad 10 gólov. Tie sezóny, 10, 13, 18. Áno. No, u Asensia vidíme, že odohrá v sezóne 30, 32 zápasov a dá 5 gólov a má 2 asistencie.
a či toto je to, čo chceme my od krídelníka, tak ja ako tréner by som to nechcel, ja ako fanúšik Realu Madrid mám rád toho hráča, ale je to neproduktívny hráč, takisto ako je pre mňa neproduktívne dávať Vázqueza na pravé krídlo. Takže to je pre mňa hráč na lavičku, tak ako Nacho, ktorého vieme reálne použiť na pravé krídlo. Bavím sa teraz o Vázquezovi, vieme ho použiť na pravú obranu, ale vieme ho použiť podľa toho, ako sa nám vyvíja zápas. Po väčšine, keď vyhrávame a chceme tú stranu poistiť, tak tam ten Vázquez môže ísť. No a u Asensia to vidím skôr opačne, že je to možno hráč na lavičku, ktorý keď hráme proti tímom, ku ktorých neúspejeme s rýchlymi krídlami, ako je Sheriff Tiras, že jednoducho oni sa uzavrú, tak to rýchle krídlo je ti na dve veci. Keď ty hráš hádzanú okolo ich 16, tak práve na toto je ten hráč dobrý, že nevyužijeme jeho rýchlosť, ale možno jeho perfektnú lavačku strely z diaľky. Len to zase ten hráč musí chcieť a musí mu to tam padnúť. A u Asensia som tak 50-50, že on ho tú budúcnosť moc nevidím, lebo neviem, nesedí k nemu ten štýl hry alebo ten štýl futbalu, jasne, ktorý my chceme hrať. A myslím si, že po príchode, ak by prišiel Mape, tak Mape by dokonale sadol práve na tú pravú stranu, lebo on má tú rýchlosť takú, že jednoducho on sa vie dostať do stredu ihriska, zakončiť, mu nerobí problém práva, ľava, nova, a s Benzemom by veľmi dobre na tej strane, no to je len taká vsúka toho sna môjho, ktorý je, takže myslím si, že tam Asensio tým pádom úplne padne. To je výhoda aj pre toho Viniho, že on zase napravo nevie hrať, je proste sedí tá ľavá strana a ten Mbappé zahraje na tej pravej strane s doplnením Benzemu. Je to taký náš sen, takže veríme, že čoskoro si ho už budeme užívať. Ešte, a na toto asi dopláca ten Marko. Krátka vsúka je, že čo sa týka Hazarda, tak on takisto. On jednoducho napravo nezahrá. On je celý. Toto bol príklad aj Bale'a, že jednoducho on mi ako práve krídlo na to, že je ľavák, možno skôr sedel, ale vidíme, že sa tam toľko nepresadil. Ale na Hazardovi to si už duplom neviem predstaviť, že by z ľavého krídla preskočil napravo, keď je zvyknutý ako Robben si sekať práve na tú silnú nohu. A takisto to je aj u Asensia, že zase u neho mi chýba ten drive, alebo tá pozícia. Jasné. OK. Dobre, super, takže toľko téma Courtoisa a Asensia. Potom užívateľ s menom Kuchárka Ivo nám dal takú otázku, že ideálne pravé krídlo na túto sezónu. Chalani, tak skúste sa vyjadriť najskôr vy, Maťo. Rodrigo. Podľa mňa. Podľa mňa. Bude to záležať aj teda zase od toho zdravotného stavu, ale vzhľadom na tie možnosti, tak určite Rodrigo. Vlado, ty sa stotožňuješ s Určite. Maťom, alebo máš tam, nejaký iný názor? Tam iná možnosť není. No. Videli sme zápasy, kedy sa tam skúšal hrať práve Hazard, že sme nastúpili v zložení Vinicius, Benzema, Hazard a to je vidieť, že jednoducho Hazard sa tam hľadá, on nevie nabiehať, on si nevie držať. Predsa je úplne inak, je otočený, keď si pýta loptu, ako je zvyknutý, takže tam je jedine Rodrigo, len u Rodriga je trošku ten vývin podľa mňa pozastavený, čiže on potrebuje viacej tých minút. No Vinicius sa podľa mňa cíti v tom, na čo má. U Rodriga potrebujeme, aby možno 6, 7, 8 zápasov ozaj v kuse hrali táto trojka, Benzema, Vinicius, Rodrigo. Takže určite Rodrigo. OK, za mňa tiež Rodrigo a stále som toho názoru, že Rodrigo ešte neukázal to, ako napríklad Vinicius tú svoju top formu, podľa mňa Rodrigo do nej ešte len príde. A to bude tiež potom zaujímavé sledovať, že ako to bude fungovať medzi chalanmi, čiže nech sa dá čo najskôr asi zdravotne do poriadku a asi momentálne, teda všetci teraz sme sa zhodli na tom, že ten Rodrigo tam aktuálne má svoje miesto na tom poste pravého krídla. Dobre, ešte posledná otázka, užívateľ s menom Masek M. Potržník. Častejšie hranie Kamavingu a Valverdeho na úkor Modriča a Krosa. Takže asi tento chcel nás nejaký názor na to, že či častejšie možno rotovať Kamavingu a Valverdeho na úkor teda Krosa s Modričom. No, ja si myslím, že Valverdeho trošku vyradili aj tie zdravotné problémy, čo tam mal. Že on by dostával dosť viac priestoru, ako momentálne má. A čo sa týka Kamavingu, tak tam je to podľa mňa... Pričom sa mi páči, ako Ancelotti využíva. Stále mal 18 rokov, zapadol výborne, podal veľmi dobré výkony, ale
Nie som si istý, či teda každý zápas ho máme dať do základu a spoliehať sa na neho, že odohrá to, čo Kroos. Takže u Kamavingu som spokojný s tým, ako Ancelotti zatiaľ vyťažuje. Ja si myslím, že tam to robí dobre. Že pomaly zbiera ten chlapec skúsenosti, podáva dobré výkony a smerom do budúcnosti bude hrávať viac a viac, ak bude v tomto pokračovať. A Valverde už teraz má podľa mňa na základ, hej, tam už je to len o tom, že či tam chce Ancelotti využiť toho Valverdeho, či tam chce dať Modriča. Niekedy to je dobré vymeniť, hej. Valverde má tú výhodu, že keď príde z lavičky, že v závere to vie tam ešte rozbehať proti unavenej defenzíve, má to zrýchlenie, aceleráciu, aj možno má aj celkom rýchlosť, aj keď samozrejme nie je to, že jeden najrýchlejší hráčov na svete. A na druhej strane, aj keď hrá od úvodu, tak ten chlapec vládze stále, on je na to stvorený, že beha, beha, beha. A zase na záver môže prísť Modrič oddychnutý, ktorý vie podržať loptu, vie dať finálnu prihrávku. Takže ak teda Valverde bude zdravý, keď bude zdravý, bude môcť hrávať, tak si myslím, že to je výborné zloženie tej formácie. Modrič si pritom vie oddychnúť, stále byť oporou a stále môže rozhodovať zápasy viac menej. Vlado, ty si už aj načrtol v úvode tohto podcastu, že v niektorých zápasoch si už aj badal možno takú únavu Modriča a Krosa, že si za to, aby to častejšie rotoval, Karlo? Ja si myslím, že áno, pretože Kroos a momentálne hlavne Modrič je už, Kroos má len 30, ak sa nemýlim, 31. Modrič je vekovo starší a myslím si, že sú to už hráči, u ktorých by som ja neriskoval také herné vyťaženie. Predsa u Benzemu je to iné. Benzema je útočník, ktorý sa možno toľko nenabeha a nerozdáva toľko prihrávok, ako je to v prípade Kroosa a Modriča. Ako toho srdca, ktoré rozdáva, ktoré dáva myšlienku, ktoré hľadá. Takže idú do veku, kedy by som im ja doprial na úkor týchto mladých hráčov viacej voľna a to hlavne v zápasoch proti možno pri polovičke sezóny, keď vidíme, že na posledných miestach sú slabšie týmy ako Elche alebo napadá Vallecano napríklad, tak proti takýmto týmom by som dal určite šancu týmto mladým hráčom. A stále máme, za čo som takisto rád, 5 striedaní, ktoré vieme počas zápasu hocikedy využiť, zmeniť tempo hry, zmeniť hráčov. Čiže ako náhle by sme sa dostávali do nejakých problémov, tak stále sa vie ten Kroos Modrič naspäť dostať do toho zápasu. Oni s tým problém nemajú. Takže určite by som začal implementovať týchto mladých hráčov do toho, aby čím ďalej častejšie hrávali. Možno nie je tak, že začať so zálohou Kamavinga, Valverde a Isco, ale nechať napríklad Casemira, tak ako to Ancelotti aj robí, nechať Casemira s Kroosom a dať Kamavingu. Prípadne po nechať, jednom ako keby, že presne, nie nech, také nárazové. Nech je tam, ja to berem z toho hľadiska toho štiepenia tej taktiky a toho systému, ktorý Ancelotti chce, alebo ktorý možno bude ďalej pokračovať nejakým ďalším trénerom za 2, za 3, za 4 roky, aby tí hráči jednoducho pochopili to, čo sa od nich ako od záložníkov čaká. Lebo pozícia stredného záložníka v Reále Madrid je veľmi náročná a nezvládne ju hociaký hráč, podľa mňa. A zároveň dôležitá veľmi. A zároveň veľmi dôležitá, lebo je to jednoducho je to srdce a tvorca hry. Či je to Modrič, či je to Kroos. A vedieť veľa zápasov, hrať na tejto pozícii je veľmi ťažké. A nehrá to ani Kroos, ani Modrič. Ani jeden z nich neodohrali ani v jednej sezóne 20 zápasov za sebou idúcich v top forme. Tak práve preto by som ich už tým, že idú do takéhoto veku, dopral viacej času. A tým pádom možno vieme po nich nastaviť to, že budú hrávať 5-7 zápasov naozaj v top forme, ale doprajú si oddych. Takže môj pohľad je takýto na to. A ja som všeobecne, moja myšlienka futbalu alebo sledovania tímov je, že, alebo vedenia tej taktiky, že striedať jednoducho, mala by prísť určitá tá postupná obnova a prípadne častejšie striedanie tých hráčov. OK, super, ďakujem. Otázne je, či to vlastne tento náš fanúšik myslel tým, že tak naraz, že vymeniť proste Kamavingu spolu s Valverdem, že by hrali v jednom zápase, ako možno v nejakom pohári Copa del Rey si to viem predstaviť, ale zase naraz, tak ako si ty Vlado povedal, že rozhasiť celý ten stred pola to určite nie. Prudkými zmenami, tak tohto zastancom nie som ani ja, predsa ešte nech tam je tá skúsenosť a však títo chalani sa majú od koho učiť, to je taká výhoda. A viem si to možno predstaviť o dve sezóny, že budeme hrať s úplne iným stredom pola.
ale no to, momentálne to budeme takto, hrať. Ako to Karlo presne, hej, momentálne takto, ako to Karlo aplikuje, možno by som ešte vo väčšej miere, hej, ale takto, že po jednom to vystriedať, dať tie minúty, však Kamavinga, čo chceme, má proste iba 18 rokov, už ukazuje, že môže byť tá kvalita v strede pola budúcnosti, teda v rámci toho Realu Madrida. A aj keď v posledných zápasoch možno tak trošku rozhasene pôsobil, že až taký, ja som tak akože čítal o tom, že až taký príliš premotivovaný, že chce naozaj tomu Karlovi ukázať, možno až vytlačiť na lavičku niektorého z týchto troch hráčov. Ale tak áno, o tom to ja by ho správne viedol, aby mu proste ukazoval a dokazoval to, že tie minúty bude dostávať, ale nemôže ich dostať hneď 90 v 5 zápasoch za sebou. Hej. Takže verím, že sme teraz teda zodpovedali na túto otázku a že bude teda náš fanúšik spokojný. Ja sa každopádne aj chcem poďakovať fanúšikom, ktorí nám poslali. Množstvo otázok nám naozaj prišlo, ale vidíte, už nahrávame vyše 2 hodín, nie je to akože reálne úplne odpovedať na všetko. Možno to spravíme tak, že najbližšie kolo podcastu, ktoré budeme nahrávať, tak vynecháme túto možnosť na Instagrame a ešte zodpovieme tie ostatné otázky, ktoré nám prišlo, lebo sú to také, že také témy, ktoré nemusíme zodpovedať hneď. Napríklad často sa nám vlastne aj otáča téma akadémie, teda Castilli, to môže byť tiež veľmi zaujímavá téma. My totiž to prinesieme aj takú novinku, že budeme mať aj také štúdiové nahrávania podcastov. Už sme sa o tom aj bavili s chalanmi. Máme možnosť takého priestoru, takého už dá sa povedať, že profi štúdia, čiže možno takéto špeciálne edície podcastov budeme nahrávať práve tam, kde si zoberieme, dajme tomu tému akadémia a budeme sa venovať čisto tejto téme. Takže máte sa na čo tešiť, pripravujeme niečo nové a chceme sa posúvať aj v rámci týchto podcastových vydaní. Každopádne sme v závere teda tohto nášho vydania, tretieho v poradí. Chalani, ja vám teda ďakujem, že sme mohli aj takto v trojici stráviť príjemne tento čas, takže Vlado, díky, verím, že aj na budúce, keď ťa oslovíme, že príjmeš naše pozvanie. Tak ja ďakujem veľmi pekne za možnosť byť a povedať si tu svoj názor s vami, s ľuďmi, ktorých poznám a s vami rád vždy pokecám a samozrejme, ak bude tá možnosť a ak bude žiadaný môj nejaký názor, aj keď som možno veľa rozprával a mal som viacej času, tak určite rád prídem opäť a budem môcť priložiť nejaký ten svoj názor ku tomuto. Super, ďakujeme. Maťo, ty si dneska išiel cez bolesť, však asi ste si to s panošikovia všimli, ale Maťo je zvyknutý na to, on to proste dáva v pohode. Hlavou zadnou. Ja zo seba rád robím. Obeď. Čo treba. Jasné. Zajtra si na Halamadite môžete prečítať článok o Maťovi, ako išiel cez bolesť. Bude. On rád potom sa takto seba prezentuje. Operácia srdca. Jasné. Dobre, každopádne ďakujeme. A ak ste to s nami vydržali až doteraz, tak sme veľmi radi a môžete sa tešiť teda na ďalšie vydania. Budeme chcieť vydávať už takto pravidelnejšie, na pravidelnejšej báze podcasty. Tešíme sa aj tej popularite rastúcej. Ukazujú to aj čísla, takže veľmi pekne vám ďakujeme za to, že nás počúvate. Takže čaute. Ahojte. Ahojte.